Čaute borci, vítajte na streame. Vítajte, vítajte. Zas klasický nastavovanie zo začiatku, ale dúfam, že to pôjde. Dajte mi aspoň vedieť, či stream je dobre v kvalite. Ale asi to môžem pozrieť sám. Vyzerá, že streamujeme Full HD. Čaute. Vítajte. Redislav, môj Twitch sub je na Twitchi, vítaj. Zas ľudia, streamujem aj na Twitchi, aj na YouTube, zvolte si, ktorú platformu preferujete. Na Twitchi ma dokonca viete podporiť aj subscribom, ako to spravil Redislav, díky moc. A na YouTube môžete pozerať a dať like na stream hlavne. Vítajte, Slimo, Gamer, Kaktus, tvoja mamka, 559 je tu. Dokonca aj Stavík. Čaute borci. Glitch je na Twitchi. Vítaj. Dneska stávame taký chill. Aj Laker je tu, Jax, vítaj. Som rád, že vás je tu toľko. Skúsim to takto nastaviť, uvidíme, či som niečo nepokazil. Na Twitchi je hlavne menší delay, tu máte normálne reprezentanta Twitchového, tak si vyberte. Na Twitchi ma uvidíte skôr. Roblox, vítaj. Čo je dneska v plánu? Musím mať dneska plán? Nie, niečo spravíme. Ja neviem, chcel som s vami iba pokecať. Uvidíme. Nie, chcem pridať prístav, ktorý môj striko spravil, vám to ukážem, to je super model. Dáme možno hlasovanie, že ktorý art style sa vám páči. Lebo sme teraz na takej hranici, mne sa páči niečo iné a jednému modelerovi Poliakovi, čo so mňou robil, sa páči niečo iné. Tak potrebujem trošku pomoc vás ľudí, že ako pôjdeme postupovať ďalej s Airdriftom. Ej, Fingo Fighter je tu, vítajte. A som rozmýšľal, že dneska si môžeme dať taký segment, že vám ukážem, na čom robíte vlastne. Prejdeme si Discord, prejdeme si kanál, čo tam mám, že vaše hry. A čo ja viem, ukážeme si, na čom robíte. Ja by som bol rád, keby Stavík napríklad, máme ho aj v čete, robí devlogy, čo je dosť cool. Rád by som bol, keby proste viacero z vás skúšalo robiť videá tak o game developmente. Podľa mňa by vás to bavilo. A viete, vybudovali by ste si komunitu ľudí, ktorí majú záujem o vašu hru. Proste by videli, ako proste sa vyvíja. Vidí postupne ľudí, že čo tam pridáte, čo ste upravili, čo ste vymazali. Podľa mňa natáčete videá. A dáme si taký potom niekedy stream, že budem pozrieť vaše videá. Pozrieme, že ako vám to ide. A tak, čo poviete na to? A menší delay, tak to idú taký. Výborne, Laker, vítaj na Twitchi. Ej, Stier Davidos, vítaj. Ty si dostal gifted sub. Vítaj, už si subscriber bez žiadnych emontov. Nie, musím to napraviť. Ja viem, dali ste suba a mali by tam byť proste nejaký tí emoti a tak. Ale to všetko napravíme. No, teraz iba začínam, to je fakt prvý mesiac. Áno, môžeš používať tieto emoty. Mohol by si niekedy urobiť aj iné zvieratá? Určite spravíme. Určite. Shake Master, vítaj. Jo, dobre. Ja delám videa o mojej hre a mám veľký úspech. Máš dvoch subscriberov, no to je veľký úspech. Gratulujem. Ono to postupne. Nejde všetko vždy hneď. Ako si robil to, že si napísal X, Y, Z súradnicu do kódu, čo si písal horizontal, vertical? To mi píše samo. To je Rider, program, ktorý používam, tak on to tam doplňa sám. Vôbec to tam nemusí byť. Červený Milan, vítaj. Vítajte, borci. Vítajte. Ja momentálne trpím s inventárom, držím palce. Ono na tom inventári je podľa mňa najťažšie ujičko. Reálne to, že pridať si do listu item je celkom v pohode. A Laker zase z AI. No však jasné. Každý proste má nejaký svoj problém. Ja trpím, že s akým artstylom má vyjsť Airdrift. A na to vás budem potrebovať. Ale nejako to spolu zvládneme.
Znovu Nachman, díky moc za follow na Twitchi, vítaj. Zdravíš si aj v chate, výborné, vítaj. Tomás, vítaj na YouTube. Borci, ak ste dali like a follow, tak to spravte. Spravte to, lebo dostanete notifikáciu, keď reálne pôjdem live. Ako sa mám? Ďakujem za otázku. Mám sa celkom fajn. Dobre, som si oddychol tento víkend. Tak, vy sa ako máte, povedzte mi. Fingerfighter dal tiež follow, vítaj. Čo by ste povedali na to, alebo nie? Nie, akože nemám plán tento stream, takže nebude najlepší podľa mňa. Ale takto vyzerá zatiaľ naša scéna. Krásna. Tu testujem práve ten druhý art style. Takéto detailnejšie budovy. Ale tam sa dostaneme k tomu trošku neskôr. Dostal som krásny model, možno ste to videli aj na thumbnaile. Ideme skúsiť pridať taký prístav pre, možno keby som sa naučil rozprávať, prístav pre airshipy, pre vzducholode. Môj striko to namodeloval, ja vám ukážem tie modely, vyzerajú fakt dobre. To si tam pridáme, vyskúšame potom chodiť a tak. On ďalej modeluje celé mesto, to bude prvé mesto, v ktorom bude štartovať. Glitch sa má skvelo, to som rád. Bude to mesto, v ktorom bude štartovať, kde sa vlastne začne celá hra. Tam nastúpiš na takú loď, tá ešte nebude tvoja. A postupne proste pôjdeš ďalej a ďalej. Niečo sa tam stane, nechcem ešte veľmi spoilovať. Uvidíme tá, akože nemáme úplne vymyslenú story, ale naozaj chcem, aby tam bol nejaký taký príbeh, čo ťa prevedie celým svetom a čo ťa donúti objavovať veci a vylepšovať veci. Podľa mňa je to celkom fajn. Aj v Rafte sa mi to páčilo, že to nebolo iba tak, že ťa hodia a preží, ale bol tam nejaký ten príbeh, že ako si sa tam ocitol a máš tam nejaký proste ten objektív, kam by si sa rád dostal. Dobre. Ja som chcel na túto kameru najskôr, lebo musím nájsť modely, ktoré mi striko poslal. Dobre, myslím, že to aj mám. Šimon je tu nový, vítaj, vítaj. Ako robiť inventár ako v CSGO? Tam by som to ani nenazýval inventárom. Tam sa aj kľudne premene, hlavná zbraň, sekundárna zbraň a tak, naplň to tam. Prosím ťa, nejde mi to spojiť s Net Visual Studiem. Napíš na Discord, tam potrebuješ nejaké špeciálne verzie, alebo si pozri na YouTube, je milión návodov. Neviem, prečo niekomu to nefunguje cez návod, čo som spravil ja. Neviem, ale skús napísať na Discord. Kedy pôjdem na Discord? Neskôr trochu. Skúsim vám ukázať tento prístav. Skúsime to tu vybudovať, lebo ako vidíte, sa to skladá zo 4 častí. Skúsime sa tam prejsť a trošku vysvetliť, že kde tento prístav bude, že ako bude vyzerať to mesto. A potom pôjdem na Discord, dáme si plán, hej. Spravím toto, pôjdem na Discord pozrieť vaše hry, na čom robíte. Pozriem, našiel som jedného typka, čo robí dobré devlogy a dobré videá o game developmente, takže vám ho chcem ukázať, ak ste ho zatiaľ neodoberali, je to fakt. Dá sa to pozerať a je to super. A že niekto ďalší robí také niečo na SKCZ. A potom uvidíme. Ja som si dokonca stiahol svoje staré hry. Nejaké, čo som robil na Game Jammy, tak môžeme si to zahrať. Uvidíme. Niečo si vymyslíme. Ale dáme si ho sem, napríklad ten prístav, tu máme také malé mestečko, ale ten prístav sa skladá z rôznych častí. Blok A, blok B, C, D, 4 časti máme. Jak urobíš exe, dáš file, build a tam to zbuildíš. Máme tu prvú časť, ja si ju možno otočím takto o 90 stupňov, že budeme stavať do tejto strany. Dám si to tu. Ono, celý tento prístav bude na útese, ale však to si tam potom nejaké dorobíme, tie kamene a tak pod toto, to není dôležité. Hlavne, aby som vám ukázal tie modely a že ako sa mi to, ako má predstavu, ako to môj striko vymodeloval toto. Takže máme tu prvú časť, toto je blok Ačko a vidíte, že tam je nejaké sivé veci. To je na to, aby sa spravila lepšie kolízia, aby hráč, lebo keby som tam nechal iba takto ten objekt a dal vygenerovať kolíziu, tak je neskutočne komplikovaná a dokonca sa podľa mňa nedá, že ma to nepustí dovnútra, keby Unity generovalo kolíziu. Ale ono to viete spraviť tak, že v Blenderi alebo tak niekde spravíte takéto jednoduché objekty, napríklad, kde je nejaký väčší, tento. To je obyčajná kocka natiahnutá hore-dole. Ono keď ju vypnem, tak vidíte, že tam je nejaká geometria, tieto mreže, ale ono to nemusí mať samostatnú kolíziu. Tieto laty, ono to nemusí mať každú jednu samostatnú kolíziu.
Takže čo môj striko spravil a čo by ste mali robiť aj vy na generovanie lepších kolízií je spraviť také jednoduché tvary, potom ich v Unity iba schováte všetky, takže všetky tieto naše sivé veci zmiznú a je tam reálne ten model a pridáte na toto Mesh Collider. Čiže sa vám vygeneruje collider, ale nie z tohto celého modelu, z týchto všetkých polygónov, aby tu bol collider zbytočný, lebo tam sa hráč nezasekne. Proste Mesh Collider a niečo som hovoril, pozrel som sa do chatu, to už nemôžem spraviť. No proste, jednoduchá kolízia, nemusí to byť na každý jeden tento objekt. Takže, máme to takto spravené, to je prvá časť a máme ich 4. Tuto vidíte, napríklad tu sa bude nastupovať na loď a tuto pôjdu aj dole schody, tu je dolné nástupište a takto ďalej. Skúsime to tam pridať všetky tieto časti a uvidíme, že ako to pôjde. Ja som to otočil o minus 90 stupňov, tak ja to nemusím vždy otáčať, ale dám si to sem rovno. A teraz táto časť, celkom je to pekne vymyslené, sa mi to páči, aby som to... Nie je to všetko z jednej časti, nech sa s tým vie trošku hýbať a tak, nech je tam trošku taká voľnosť. Ale dôležité je to, že napríklad mi tu striko pripravil takéto plug and play, že napríklad tuto je nejaká časť, čo tam musím vložiť a tu krásne na tomto modeli, on tam je aj pivot. Keď vám pivot neukazuje dobre, že není reálny tam, kde si ho nastaví v blendery, tak pravdepodobne tuto to máte kliknuté na center. Toto je reálny center, reálny stred vášho objektu 3D, ale keď si kliknete tu na pivot, máte to krásne v tom mieste. Takže ja čo teraz spravím iba, vidíte, tu je štuplík, tam máme miesto, kam to dať. Takže blok Bčko pôjde navrch. A už iba, nemusí to byť perfektné, lebo toto je môj testovací set, ako vidíte, toto není reálna hra, ale chcel som vám iba ukázať, že ako to cca bude vyzerať a čo si o tom myslíte. Lebo naozaj toto sa všetko ešte môže zmeniť. Sme celkom na začiatku developmentu, aj keď sa môže zdať, že toho už máme veľa, ale ono je to v podstate tiež začiatok. Takže takto nám to tam krásne vošlo, ja znova spravím to isté. Máme tu znova tieto UCX-ka, lepšia kolízia, schovám ich renderer a pridám tam collider. Nech nám to krásne ukazuje takto. Tuto, pravda, že bude skala, ale to si všetko nastavíme. Skúsme sa pozrieť na chat na chvíľku. Nech nezameškávam veľa. Hexagon, vítaj. Mám sa dobre, díky moc. Icekiller môj moc sa pýta, že či som bol v gyme. Dneska som ešte nebol. Asi nepoviem na nejakú prechádzku, tak. Snažím sa trošku zdravšie žiť a chodiť cvičiť. Uvidíme, dokedy mi to vydrží. Zatiaľ ma to baví. Ale uvidíme. Len potom musíš vypnúť mesh renderer a nie ten objekt. Aha, ja som tu vypol objekt. Áno, takto som vám to chcel ukázať, ako to bol na tomto objekte. Ja som spravil chybu predtým. Múdro. Takže vrátim sa. Takisto, jak som to spravil tu, že som vypol mesh renderer a zapol som mesh collider. Tu v prvej časti som spravil chybu, lebo som nedával pozor. Toto musí byť zapnuté, pravdaže? Iba renderer vypnete a ten collider nech ostáva. Lebo keby som vypol toto, tak sa nám odstráni aj tá kolízia. Díky moc, Fighter. Díky moc. Nepozornosť zabíja. Ahoj, som nový, neviem ako sa voláš na Discorde, určite nepíš mne na Discord, píš na môj Discord, nájdeš v popise, sú tam že dôležité linky, tam nájdeš ten kanál môj Discord a tam je kanál, že pomoc a vieš tam vytvoriť nový post. Ale prečítaj si pravidlá, sú tam nové pravidlá. To je Unity? Áno, to je Unity toto. To je Striko Fester. A Hruškin, vitaj. Hej, toto musím spraviť, Finger Fighter, tieto výkričníky Discordy. V čom delá Strada modely? On používa Maju. Kde na cloud si ukladaš hru? Ja používam GitHub. A keby som nepoužal GitHub, tak proste, viete, zomrel mi počítač. To ste asi videli na poslednom streame, že trošku a spadol a bol iba 17 minútový. Ono, ten počítač sa nedá zapnúť. Ten počítač vydrží 10 minút zapnutý a potom trošku krešne. Takže čo som veľmi rád, že som robil, je proste mám GitHub, kde si pušujem každú zmenu, čo som spravil a mám to všetko proste tam uložené, viem sa revertnúť, keď som spravil nejakú chybu. Už sa mi teda stalo, že sa mi celý AirDrift rozbil. Dobre, tak som proste išiel o pár komitov neskôr. GitHub.
Gamer, vítaj na Twitchi. Unreal Engine je dobrý a na lepšiu grafiku? Unreal Engine je fajn tiež. Koľko hier som už vyrobil? Neviem, veľa, ale žiadnu som skoro nevydal. Dneska si zahráme pár, čo som vytvoril. Uvidíme. Ja by som bol v extrémnom strese bez Gitu, rozbiješ si projekt a môžeš ísť plakať, presne to. Alebo keď sa ti stane toto, že sa ti rozbije komp, no čo, už to proste nevyťahneš stadiaľ. Vyťahneš, ale trošku komplikovanejšie. Takže GitHub, borci, zálohujte si projekty, ak nechcete o ne prísť. Dobre, skúsme tam pridať ďalšie časti, ich máme postavaný celý tento dok. A potom potrebujem od vás, či sa vám to páči, tutoriál na GitHub. A spravím, lebo naozaj to je dobrá vec. Spravím. No, máme dve časti. Pozriem iba... OK, iba som hľadal, že kde sa bude pripájať ďalšie, ale vidíme tu toto. Takže toto je Ačko, Bčko, Cčko si sem dáme, znova to isté, Cčko. A dúfam, že nespravím teraz chybu, vypnem iba Mesh Renderer, pridám Mesh Collider a hotovo. Pozrieme sa, že kde máme... Dadeus, díky moc za follow na Twitchi. Vitaj. Jasné, toto si tiež musím otočiť o 90 stupňov, teda minus 90. Lebo stávame do druhej strany, som si to skomplikoval trošku. Ale znova, máme tu štuplík, máme tu, že kam ho máme dať, presne sem. Tak poďme to pospájať. Ja to celé potom musím otočiť, lebo to ide z druhej strany. Mašin, díky moc. Zaujímavé meno. Poďme to zdvihnúť a napasovať sem. Zase nemusí to byť perfektné. Iba som musel skontrolovať, či som dobro kamer, lebo už sa mi stalo párkrát, že vám chcem niečo ukázať a pritom vôbec neukázam obrazovku. A zatiaľ som profesionálny streamer. Dobre, niečo takéto. Takže máme nové pripojenie. Tadiaľ to vieš ísť aj takto pekne sem. Tu máš tú hlavnú platformu. Ja to potom celé musím otočiť, lebo sme to dali opačne, ale človek sa učí chybami. Posledný blok. Ideme pristávou blok D. To je takýto dlhý, znova, minus 90. Znova. Collidery si spravíme. No a pozrieme sa, že kde sa to pripája vôbec, lebo to netuším. Tuto vidíme niečo takéto. A tento, aha nie, mám zlý tento objekt uložený a tu by malo byť krásne, okej. Okay. Takže poďme si to napasovať. Kde to bolo? Aha, tu nižšie, OK. Vyzerá to fajn. Dajme to sem. Vyzerá to fajn. Aha, schody tam asi majú byť OK. Tie som nepridal, bohužiaľ. Aspoň pozrieme, či tuto to sedí. A sedí, OK. Tam majú byť schody. Teraz, všetky tieto, ja si to dám do jedného objektu, nech to viem otačať spolu. Takže čo spravím? Máme tu 4 bloky prístavu. Viem na to kliknúť takto, viem napravím. A že pridať prázdneho parenta, čo je ja som nevedel, že toto existuje, ale to je super vec. Ja som vždy vytvoril nový prázdny game object a potom som to tam hádzal, ale keď viem, ktoré itemy tam chcem, kontrolom to označím a dám vytvoriť empty parenta a teraz to mám všetko pod jedným. Všetko to viem ťahať takto spolu. A všetko to viem hlavne otáčať, ako chcem. Takže dajme si to o 180. 180? Môže byť. A dáme to... Tu.
takto nejako a vyskladáme tam nejaké tie skaly. Ono by to celé malo trošku trčať. Takže dáme to takto dokonca. Dobre, ale prvé čo spravíme, ja si tu postavím schody úplne profesionálne. Dáme si tu môj building object, ktorý je v resources. Je v building, je v final prefab a je tu že stairs určite niekde. Aby som sa to vôbec dostal. Mám. Zväčšíme si ich ako rampu neskutočnú. Nechce sa mi nastavať network spawny, tak proste budeme mať toto ako rampu. A skúsme sa tam prejsť. Spustím hru. A uvidíme. Potom potrebujem hlasovanie od vás, či sa vám modely tieto detailnejšie páči alebo nie. Alebo toto celkom ovplyvní. A budúcnosť airdriftu. Takže skúsme tam ísť. Mám tu postavičku. Postavili sme to za týmto domom. Myslím, že potom to by som mal vedieť výjsť. Je to iba taká rampa, jasné. Dobre. Toto máme krásne, krásny prístav. Bez kolízy s dôvodom neznámych. Pozriem na to, že či som tam ja niečo zabudol. Blok D. Jasné, že zabudol. Musíte na mňa kričať hlasnejšie. A keď ste kričali, tak fakt hlasnejšie. Ale rýchle riešenie problémov. Takže poďme sem. Poďme sa tam znovu prejsť a zistiť, že kde ďalej som spravil chybu. Takže tu viem stať krása. Moment pravdy. Tu viem stať výborne. Takže tu bude prvá veľká loď, ktorá priletí, vieš tu nastúpiť na ňu, tu je krásne miesto. Tuto máme schody dole. Na ďalšie nastupište. Tuto môžeš nastúpiť do ďalšieho airdriftu, vidíte, že aj tam dole sa dá nastúpiť, tak skúsme tam ísť. Tuto je dole ešte také miesto. A tu mi chýbajú schody, ale nevadí, veď skočíme. Tuto krásne budú nejaké stánky, blbosti, nejaké detaily, ešte pohádzané barely. Si predstavte tu zaplnené toto miesto. Tuto je taký menší sklad. Tuto si vieš odložiť veci. Tam budú proste nejaké krejty, blbostičky. Aby to vyzeralo, že v tom meste reálne niekto žije. Ideme ďalej. Tuto zase budú také stánky kľudne. Tuto ešte budú také plachty vysieť. Nech to vyzerá, že sa tam žije. Tu sú takto schody dole točité. Tuto bude taká väža, tu si ešte pridáme. Tu je také tiež iba nástupište. Vieme ísť ešte nižšie dokonca. Tu som to veľmi dobre nespojil, ale nič, čo sa nedá napraviť. A tu nižšie. Tu dokonca vedia dve malé lode zaparkovať nad seba, ako keby. Celkom pekne je to vymyslené. Celkom pekné boli aj tie náčrty. A vyzerá to takto. Keby som ja použil tie materiály, ktoré také jednoduchšie, ktoré práve teraz máme, ja to skúsim spraviť. Máme ich tu pár. Že by som použil obyčajnú farbu. Tuto lighterwood sem. Tuto tmavú na tie piliere. Ono ľahko vieš zmeniť celý štýl hry iba tým, že zmeníš materiály. Už teraz to vyzerá proste inak. Tu napríklad tiež použijem lighterwood na toto. Darker na tieto. A už to vyzerá trošku viacej kreslenejšie. Už je to trošku viacej s tým našim štýlom, ktorý máme práve teraz. Ja to skúsim pomeniť, nech si dáme trošku kreslenejší štýl zatiaľ. Lebo na to sme zvyknutí v airdrifte. Takže takto to vyzerá trošku tmavšie tie podpery a tak, že to reálne vyzerá ako to naše drevo. Keď si pozrite nejaké modely, ktoré máme práve teraz, tiež používajú tento jeden materiál. Aj tieto jedny schody vyzerajú trošku inak, ale nie je problém. Proste tam hodíme tieto materiály. Materiály spravia fakt veľa. A hneď to vyzerá proste inak. Aj tieto schody, vidíte. To je jednoduchý model a materiály použité. Takže capneme si ich aj sem. Tieto tmavé. Pravda, že nebudú tam iba tieto obyčajné farby, ale zatiaľ sa ľahšie podľa mňa na to pozerá, pretože som na to zvyknutý. Vám možno nie, pretože ste sa na airdrift pozeráte chvíľku. Ale ja keď to už robím rok alebo koľko sa na tom drem, tak
mi príde trošku toto, nech si povedať krajšie, len som na to zvyknutý proste. Dobre, takže skúsme si pustiť teraz hru. A zapnúť. No jasne, teraz mi príde, že to oveľa viac si zapadne. Ja, keď budeme používať tieto modely, ja nechcem veľmi vyhodiť modely, ktoré máme teraz v hre. Chcem, aby to trošku zapadlo, aby reálne sa nemuselo všetko prerábať. Takže takto to vyzerá. Tu vidíme, máme nejaký problém s materiálmi, ale to je ľahko spravené proste v Maji, že vieme nastaviť, že tieto polsy sú tiež touto farbou, tu je trošku inak ten predel, ale to je fakt už minimum práce. Ten hlavný gro, to hlavný krásny model je znova spravený mojím strikom a dosť sa mi páči a hlavne sa na ňom chodiť a tu je tiež jedno nástupište, na ktorom som nebol. Takže model vyzerá takto. Skúsme si tam predať nejaké skaly, nech vidíte, že reálne to má byť na útese, teraz to trošku levituje a neviete si to možno predstaviť. Ja viem použiť túto jednu skalu, čo som tu mal. Že by som si ju iba tu nejako, ono to nebude perfektné, ono jasné, že takto to nebude, ale aspoň kým vám to ukážem, tak si tu trošku zväčším. No jasné, tak nejako možno. Tenšia skala, nižšie. To je iba piplačka. Nech to vlastne iba nelevituje. Dobre, môže byť. A ja som si všimol, že nám pauzla sa hudba. Poďme do... sem. Schválne, koľko z vás ľudia poznajú proste túto hudbu, že z ktorej hry je to? Z ktorej hry to púšťam? Či ste to niekto hrali? Lebo to hrá na každom jednom streame zatiaľ. Dobre, a tuto vidíte, že trošku je tá... ten útes takto, že ide najskôr tak, potom pôjde nejako dole a tu je tá nižšia platforma. Ja to skúsim posunúť, zväčšiť túto. Znova, nemusí to byť perfektné. Iba si to nastavme. Sice, tieto skaly sa mi tiež dosť páčia. Možno tu reálne budú tieto skaly. Dáva to trošku zelene. Takto nejako som si to predstavil. Možno tento jeden... no jasne, trošku nám to zabrdá, ale to je fakt iba detail. Takže takto nejako. Teraz tuto bude skala v podstate rovnaká. Iba vidíte, že ako vyzerá ten útes, tuto trošku zväčším, nech to ide do 3D. Alebo, tuto práve nie, lebo tuto tieto podpery, nech to držia reálne o tú skalu, čo tu striko pripravil. Tu v strede tiež musí byť, jasné. Ja si túto otočím. Ono je trošku vidieť, že používam tú istú, ale keď to trošku skalnete, trošku to obmeníte, tak ľudia, čo nevideli, že som to teraz vyskladal, tak si povedia, že to reálny útes tu mám spravený. Tieto ešte levitujú, myslím. Čo keby túto jednu som posunul viac sem? No jasne, takýto nejaký útes tam bude. Možno nie, tak toto mi ešte vadí, že sú tak blízko seba. Že to je také fakt nafúknuté. Tu má byť reálne miesto na airshipy. Tak ešte chvíľku sa s tým pohrám. A vrátim sa k chatu. Sorry, borci. To vyzerá dobre, díky moc. Tá, nerobil som to ja, ale... ja ťa počujem veľmi slabo. Daj si ma hlasnejšie asi. Videl si Treasure Island od Disney? Pardon, nevidel. Nevidel vôbec. Ale pozriem si. Treasure Planet, OK. Skoč z mapy a dobre, skočíme, ale budem padať do nekonečna. Dobre, dajme si to takto. No, jasne, takto to nejako bude vyzerať. Si predstavte túto jednu veľkú loď. Tu presne budeš začínať, tu bude tá najväčšia. Kde začneš, skúsme sa tam teraz prejsť, nech je tam trošku zelenie a tak. No jasne, ja neviem, či má kolizu... á, tu to nám trošku chýba. Tak tento jeden posunie vyššie, ale to sú fakt detaily. Nerobíme to reálne do hry, len sa snažím prísť na art style, ktorým bude Airdrift spravený. Lebo musíte vidieť rozdiel, no to je reálne, je trochu, no trochu. Toto sú reálne oveľa detailnejšie asety, ako sme mali doteraz.
a chcem to nejako skombinovať, chcem nejako... Môj striko má rád proste realistickejšie modely. A modeler, s ktorým som robil doteraz, má rád zase také low-poly modely štýlom, ako sme mali. Teraz sa to snažím sklbiť tak, aby sme boli všetci spokojní. Mne sa toto neskutočne páči. Len reálne to musíme skombinovať s tým, nech nevyhodíme teraz polku hry, aby sme pridali niečo takéto. Dobre, páči sa mi to. Skúsme si to pozrieť v scéne. Tuto je náš hráč, aby ste videli vlastne aj tú škálu, že aké to je obrovské v podstate. Tu si viete predstaviť proste veľkú loď, tu si kľudne viete predstaviť dve nad sebou, lebo sa tam zmestia. Tu na túto loď viete nastúpiť aj stadiál. Je to dobre vymyslené proste, reálne sa mi to páči. Ale chcem počuť váš názor, takže necháme to tu takto. A píšte do chatu. Ja som trošku aj čítal občas, ale teraz čítam reálne. Ako spravím animovanú postavu? Skús si pozrieť návody, je milión na YouTube. Stavik písal, to je cool. A asi ten model sa ti páči. Áno, ja si myslím, že to je cool. Bože, mňa to strašne štve, keď zmením QWERTY a QWERTZ. Aj mňa. A hlavne, keď som na proste druhom počítači teraz. Je to mega? Najlepšie? To som rád. Dajme si chvíľku pauzu, pozriem, čo mi posiela Fighter na Twitchi. Ale zapamätali ste si, ako to vyzerá, hej? Tak tam sa... Tam... Oh, to je krásne. Wow. Čo to je za seriál alebo film? Ja vám to ukážem, čo mi poslal práve. Wow. OK, tak to sa mi dosť páči. Dajme si to sem. To je krásne. Krásne žijúce mesto. Architektúra super. Airshipy krásne. Ono naše nebudú takto, lebo reálne to hráč stavá a toto asi nepostavá. Ale krásne, áno. A podobá sa to fakt, aj tu je nástupište. Je to tiež také levitujúce. Není to síce na útese asi. Tam mali nejaké iné ostrovy, že reálne to je v... Ja neviem, čo je tento kruh. To je akože celé mesto postavené takto v kruhu. Desať. Čakáš na skok z mapy a bude tam, jasné. Toto je krásne. Krásne. Ja možno si pozriem ten film a nenapadne všetko ukradnem. Díky, Fighter. Je to film, rozprávka, ktorá skoro zrujnovala Disney. Takže o tom je aj príbeh nejaký. Nie, naozaj sa mi to páči. Je to cool mesto. Reálne fungujúce. Páči sa mi to. Ja som posielal jeden concept art, ja vám ukážem, čo som poslal strikovi. A on z tohto jedného obrázku spravil takýto neskutočne krásny model. Ja sa to pokúsim nájsť. Neviem ani čo vygoogliť. Že ako som našiel ten obrazok. Skúsim pozrieť správy. Tam to nájdem určite. Čo, Kupko, čo myslíš? A Unreal Engine. Čo ty myslíš? Našiel som obrázok. Ja som poslal strikovi toto. Toto. Tiež mi to prišlo také cool, že to reálne není iba jednodimenzionálne, ale máš tam schody, máš tam rôzne platformy, rôzne výšky, lebo reálne tá vzducholoď môže zaparkovať hocikde. Reálne to takto nemusí byť
pre lode, lebo stále budú na vode, ale na airshipy to dáva celkom zmysel. Tak toto som mu poslal a vyprodukoval tento krásny model. Ale hento fakt vyzeral dobre, fighter. Mám ale návrh, tak poďme si ešte pozrieť návrh. Je neskutočne malý ten obrázok. Ale návrh. Takýto Airsurf. Ja rozmýšľam, že ako by som to spravil, ale viem si predstaviť, že to je celkom cool. My tam máme glider, obyčajný. Že ho proste držíš a pomalšie padáš. Ale toto by bolo tiež cool. V DLCčku to dáme, jasné. Nie teraz, ale v DLCčku. Určite to prijem. Ale nie, naozaj reálny cool nápad. Ale... Čo ja viem. Najskôr dokončíme toto, čo máme. Potom postupne. Šmolko, vítaj na Twitchi. Bola by to asi solidná vyžierka tej rozprávky, ale hodí sa to tam. Ja by som tam zmenil túto plachtu inak dal. To vôbec nie je vyžierka. Vôbec. To je improvise, adapt, overcome. Nie, ale cool nápad. No, ale čo som čítal chat, tak sa vám páči tento prístav. Teraz ja tu pripravím také porovnanie pre vás. Ale popri tom budem čítať. Ty kokos, to oneskorenie na YouTube je hrozné. Je to fakt také zlé? Vidíte, máte ďalší dôvod. Ja inak asi budem musieť prestať streamovať na YouTube, bohužiaľ. Pretože tu na Twitchi mi viete dať aj subscribe a už keď mi viete dať subscribe a takto ma potvoriť, tak reálne je v pravidlách Twitchu, že by som nemal streamovať na dvoch platformách zároveň. Ja zatiaľ nejako dúfam, že si to nevšimnú, že streamujem tam aj tam, ale reálne by som fakt mal asi iba Twitch streamovať. Som rád, že aspoň ten delay nie je taký hrozný na Twitchi. Už teď sa teším, keď to bude hotové, verte mi, že aj ja. Skúsim. Spraví to porovnanie. Kľudne zatiaľ píšte, budem pozrieť aj chat. Ja tu práve túto budovu asi nemám. No každopádne si predstavte, že tam je podobná budova. Ale podľa mňa toto celkom fajn reprezentuje tie dva štýly, ktoré chceme. Díky moc za follow, Adamesku. Vítaj na Twitchi. Borci, ak ste nedali follow a pozeráte, tak dajte. Dostanete notifikáciu, keď znova vyvíjať hry. Alebo sa hrať. Budú aj nejaké odmeny za vernostné body? Áno, presne to chcem spraviť, že keď pozeráte na Twitchi, tak sa vám nazbierajú aj také bodíky. A chcem spraviť, že keď ich máte nejako veľa, tak čo ja viem, zahrám si vašu hru alebo niečo. Niečo vymyslíme, cool. Niečo si vymyslíme. A ja som to spravil zle? Ja viem, že ma nevidíte, ale kričte aj tak. Zle som označil strom. Vždy, keď niečo robím, tak iba predpokladajte, že to robím zle a normálne kričte už čete, instantne. Dobre. Mám teoretické porovnanie. Akože nie som najspokojnejší s týmto porovnaním. Díky moc za follow, Cecil. Ideme naspäť sem, hej. Máme tu dva štýly. A adio, díky moc za follow. Ja mám zapnutú stále hru, oh no. Všetko, čo som teraz spravil, sa mi vymaže. Nezabúdajte na to. Ak tuto, tam, hore, tam, svieti toto, táto ikonka, že je zapnutá, tak tiež robte, čo chcete, aby vám ostalo. Ja zatiaľ akože fakt som iba dal tú postavu sem, nech vám ukážem ten scale. Zabudol som to vypnúť, takže toto všetko sa nám neuloží. A to je jedno, proste som sem dal tieto dve budovy. A ja potrebujem. Čo potrebujem? Potrebujem od vás. Sú tu dva rôzne štýly, hej. Tento jeden štýl, tohto domu. Je to trošku tmavé, ja to skúsim. Skúsim? Skúsim. Otočiť do svetla.
A keď netuším, kde mám svetlo, tak sa to robí trošku ľahšie. Veľa, veľa follow, díky moc, just try again a Matim. Vítajte. Toto je štýl podobný budovám, ktoré sme mali v Airdrifte doteraz. Je to proste taký jednoduchší, fakt low poly. Proste taký, čo by reálne, keby som to teraz hodil do hry, tak to krásne zapadne. Nemusíme nič meniť a je to proste v tomto štýle. Toto je štýl, ktorý obľubuje môj tiež jeden Poliak, čo robí modely pre Airdrift. Už dosť dlho. Toto je zas model od môjho strýka. Ono jasné, toto je menej detailné, toto viac. Ale keď si predstavíte toto v Airdrifte, takýto nejaký štýl modelu, trošku detailnejšie, trošku nie také zaoblené hrany, nie všetko. Toto mi prípada, že je ako keby taká miniatúra, keď sa na ten model pozriete, tak to fakt vyzerá také trošku menšie a toto vyzerá ako reálna budova, ktorá by mala byť v meste. Ono jasné, ten štýl je trošku iný, toto je väčšia budova, to aj má byť väčšia budova. Len aby ste videli trošku porovnanie. Ja, keď som to spravil takto, tak dokonca sa tam viem aj prejsť. Prejdeme tam, ja zapnem si fly mode. Myslím, že to ide rýchlejšie. A ani nejde. A nevadí, kým tam prejdem, uvidíme. Kým tam prejdem, tak poďakujem Dino Plusovi za to, že dal follow. Dobre, sme tu. Vypnem fly mode. Takto vyzerá táto budova. Ja sa tu prejdem okolo. Ešte nepíšte, ktorá sa vám páči viacej. Až potom, keď sa pozriem do chatu. Všetko materiály, blbosti. Reálne toto bola budova robená pre nejakú inú hru. A robil ju tiež strýko, ale bolo to plánované pre našu RPGčku, kde je trošku iný štýl. Ale si napríklad predstavte aj ten dock, čo som vám teraz ukazoval pre airshipy. A toto je ten náš ako keby starší štýl. Taký viacej kreslený. Reálne toto, teraz ako sa pozeráme na tento dom, si myslím, že zapadne viacej k modelom, ktoré máme práve teraz. Ja keď tam... Čo tam dám? Tieto schody tam dám napríklad. Točím si ich. Keby ste mali tieto schody vedľa tohto domu, tak vám to príde, že to zapadne. Toto sú naše staré schody a toto je vlastne v štýle nášho domu. Keby som dal tie schody sem, tak jasne, to je iný štýl. Tie by bolo treba trošku prerobiť, aby to zapadlo. Ono, problém je v tom, že sa mi začal páčiť tento detailnejší štýl viacej. A viem, že veľa ľudí proste aj na TikToku, keď som postoval veci o Airdrifte, tak sa veľa pýtala na grafiku. Že či sa vylepší tá grafika alebo tak. A ja si myslím, že takýto detailnejší štýl tých budov, keď tu preletím medzi pár, toto napríklad bude na tom prístave, čo sme si ukazovali. Potom máme takéto domky. Potom tu je tento hlavne veľký prístav, ktorý je taký už viacej detailnejší. Viete, vidíte rozdiel medzi týmto, detailnejší model, detailnejšie všetko a medzi reálne takýmto domom, ktorý... Je to krásny štýl, ale keby som ho fakt pridal do Airdriftu v grafike, čo si predstavujem, že ako by mal vyzerať, malo by to byť trošku také stylized, tak mi tam až tak nepasuje tento dom. Ale potrebujem od vás vedieť. Ak sa vám väčšie bude páčiť tento štýl jednoduchší, tak proste začneme prerábať modely a začneme aj tu napríklad v tomto nejakom medzikrok musíme nájsť. Napríklad tuto, možno to príde za to, že to je také detailné, lebo tie latky sú fakt také menšie. Tu keby sme zvyšili latky, tak už automaticky sa to dostáva do viacej do štýlu takéhoto jednoduchšieho. Takže ja vám to nechám takto, hráča takto medzi, nech sa rozhoduje a skúsim si prečítať chat. Skoč z mapy plus, skočíme potom, keď nebudem riešiť niečo iné. Šipko, aké verzie si mám stiahnuť, keď chcem tiež robiť hru, lebo tie, čo máš vo videu, už neviem, kde nájsť. Akože Unity? Hoci akú, fakt. Daj poll, teda vote. Vidíte, to je dobrý nápad. Dáme tu. Jak sa to robí? Skúsim neskôr na YouTube, tam to asi pôjde jednoduchšie. Začať prieskum. Ktorý štýl. Takže detail, menej detail. Krásne slovo stelet, ale máme to tam. Na YouTube už je. A tu slash vote, že vraj mám dať.
/pol. Dobre, a dáme, že ktorý štýl. Vidíte, to je dobre. Ešte, že vás tu mám. Bum. A dáme si to na 5 minút, tento pol, a na YouTube neviem, ako som to nastavil. Dobre, profesionálny streamer, normálne dávam poly do chatu. Výborné, to som rád. A borci, kým hlasujete, nezabudnete dať like na YouTube streame. Veľmi ma to poteší, keď tam naskočí 50 lajkov. Uvidíme, uvidíme, či sa nám to podarí. Dúfam, že vidíte ten pol. Ale hlasujete, takže asi vidíte. Poďme sem. Ja vás iba na chvíľku dám sem, že nebudete vidieť, čo sa deje. Dáme si Zelda and Chill. Môže byť. Takže, ešte raz, ak ste prišli teraz a neviete, za čo hlasujete. Toto je detailnejší štýl modelu. Toto je detailnejší štýl modelu. Toto celé je oveľa detailnejší štýl modelu. Takže ak sa vám páči tento štýl, hlasujte za detailnejší. Ak sa vám páči niečo takéto jednoduchšie, reálne sa to hodí teraz do airdriftu asi viac aj podľa mňa. Len si predstavte airdrift trošku zmenený, trošku s trávou, detailnejšou, trošku stromy krajšie. A máte tu, toto je ten menej detailný štýl. Borci, tak hlasujte. Nezabudne, aký budeš mať čas pridať Nightbota do Twitchu aj do YouTube. Čo robí ten... ten bot? Ja sa vôbec nevyznám, ale ak to je niečo dobré, tak si naštudujem a pridám. Martin, vítaj, čauko. Bude ešte tutoriál? Jasné, že bude. Tutoriály budú. Junior, mám sa veľmi dobre, vítaj na streame. Pridáva príkazy, moderuje chat. Dobre, takže pridám to určite. Vidíte, ešte, že vás tu mám. Na Twitchi neskutočne vyhráva detailnejší štýl. Neskutočne. Borci, ak ste nehlasovali, tak hlasujte. Môžete na obidvoch platformách, lebo prečo nie? Podľa nastavení môžeš povoliť napríklad iba YouTube linky a tak. No, super. To je super. Dobrý bod. Tieto automatizované správy budú celkom fajn. Že keď dáte vykričník airdrift, tak uvidíte, že to nie je zadarmo hra. Lebo tých otázok mi ide najviac. Projdeš, aké sú dobré programy na 3D modeling? Ja nie som veľmi 3D modeler, ja sa skôr klasifikujem ako programátor, ale Blender, ak chceš niečo zadarmo. Maya je tiež zadarmo, ak si študent. Ale Blender je zadarmo proste stále. Cool, tak si pridáme Nightbota do ďalšieho streamu. Pridáme si sem niečo také. Takže borci, znova, o chvíľku budem uzatvárať. Detailnejší štýl, menej detailný štýl. Ja asi natočím aj video o tom, lebo reálne toto je celkom veľké rozhodnutie. Keď si predstavíte, že celá tá hra išla teraz tým menej detailným štýlom a teraz to trošku prekopať a skrášliť, ale podľa mňa to pridá tej hre veľa. Nevieš, ako spraviť zbraň v Unity? Pridáš si napríklad iba nejaký objekt zbrane na kameru a spravíš rejka z nej, keď sa niečo dotkne, tak tam si vystrelil. Čo Discord? Aj na YouTube? Áno, môžem dať úplne poly všade, kde to mám. Alebo že každé 2 minúty napíšeš, nezabudne si pozrieť môj YouTube kanál. Presne tak. Takže borci, ak pozeráte, nezabudnete si pozrieť môj YouTube kanál. A hlavne dať follow blbosti na... všade. Všade, kde chcete pozerať. Všade, kde chcete vidieť môj game dev content. Jak z hry v Unity dám na exe súbor? Stlačíš file, stlačíš build a napíšeš si, že kam file. Tu si máš tie settingy, že ktoré scény chceš buildnúť, na akú platformu, či iOS, či na web, či na telku, či na Android, či na Xbox, a dáš build a vypadne si z toho build exe. Ako si sa učil robiť hry? Ja už ani neviem, iba z YouTube. Nemal som ani nikdy žiadnu knihu, nechodil som na žiadnu školu gamedevovskú, iba z YouTube. Ono keď ťa niečo baví, tak si sa snažíš dohľadať hocičo, proste na hociakej platforme o tom. A mňa to tak bavilo, že som non-stop hľadal, non-stop skúšal. Najdôležitejšie je iba nepozerať tutoriály, že sa nedostanete proste do toho lúpu, že iba pozeráte návody a nič nerobíte. Ono, niečo vám to dá, jasné, ale keď si tie veci skúsite, je to oveľa lepšie.
oveľa viac sa naučíš, keď reálne skúsiš veci, čo pozeráš. Vedel si o tom, že na Twitchi môžeš dostať ban za to, že čítuješ vrah? Oh no, ja teraz čítujem svoje vlastné, to sa ráta, keď si zapnem fly mod a mám zapnutý god mod. Toto sa ráta ako cheating? Neviem, dúfam, že nie. Takže Twitch, nezabanujte ma, toto je moja hra, ja si tu môžem čítovať. Vy nemôžete. Dobre, borci, asi uzatvorím pomaly výsledky. Díky moc za hlasovanie. Určite bude hlasovanie aj... Čo bude hlasovanie? Bude hlasovanie aj na Discorde. Mám tam 300 ľudí. Borci, ak nie ste na Discorde, tak sa pripojte. Ja vám to spravím ešte trošku ľahšie, aby ste sa pripojili. Keďže nemám Nightbota, už viem, ako by som ho využil. Dal by som, že vykrišik Discord a dostali by ste sa na Discord. Ale keďže nie som ešte taký profesionálny streamer, spravíme to old fashion way a spravím, že vám sem pošlem link. Dávam tam posty, že kedy idem live, kedy idem streamovať, kedy vydám video. A niekto je rýchlejší proste, to sa mi páči. Aj tu je ďalší môj. Zajtra šipko ban, prosím nie. Ak dostanem ban, tak dovedenia. Zakladám nový kanál a musíte ma nájsť. Potom hľadajte niečo iba ako šipko 2, šipko 3, šipko 4. Máte Discordy v linku. Kto sa pripojí, ten je frajer. Idem sledovať. Ale je možné, že ste tu všetci. Toto je náš Discord. Dneska si prejdeme aj tento krásny kanál, vaše hry. Pozrieme sa, na čom robíte, borci. Niekto sa pripojil. Olalal je tu. Vítaj na Discorde. Bude tá hra zadarmo? Nie, nebude, Tomáš. Tá hra bude platená. Vieš, ako sa budeš stávať v tom, keď bude niekto sa chce cheatovať v tvojej hre, budeš sa k tomu snažiť zabrániť, alebo ti je to jedno? Ono je to co-op. Keď chceš cheatovať, tak proste... budeš cheatovať iba svojich kamarátov, alebo proste sám seba. Je mi to jedno. Ja ti tam dám dev konzolu, rob si čo chceš. Keby to bolo online, že máš šancu pokaziť niekomu hru, tak by som to určite nejako riešil. Ale takto si pokazíš iba sebe hru a pokazíš maximálne svojim kamošom hru. Frajera, niekomu sa nedalo druhé R-ko dať. Ale vítajte, totally not duck, díky, že tu máme kačku. Koľko to bude stáť? 15 až 20 eur asi. Vidíte, aj do Discord nápadov som dostal nápad na takýto emot, takže mám už aj emoty. Ja to musím pridať aj na Twitchi a trošku ich aj zlepšiť. Od Damoša tu máme návrh. Post help, napísal som do pomoc. Keď si napísal do pomoc, dostaneš help. Len proste nie hneď. Ono trvá, chápeš, tam máme ľudí, tam máme helperov, tam máš mňa. Len každý môže niečo robiť. Je to aj v pravidlách. Tu sú pravidlá, to si vždy prečítajte. 13 lajkov, insane. Cool, borci. Vítajte na Discorde. Máme ďalšieho. Mesiac. Vítaj. Takže, no, výsledky polu si dajme. To pretože na Twitchi už aj zmizol a ešte aj zabudnem, že sme mali nejaký ten pol. No, Twitch bol 100%. Tam sa každému jednému z vás páčil viac detailnejší štýl. Cool. To som rád, lebo aj mne sa celkom páči detailnejší štýl. Zas, ja som tak na hranici, lebo človek, keď sa pozerá rok na niečo, tak sa mu proste, a neviem, proste si zvykneš na to. A veľmi zmena ťa tak odrádza. Ale som rád, že vám sa páči ten detailnejší štýl. A musím poznať, že aj mne. Daredevil, vítaj na Discorde. No a na YouTube sme dostali 47 hlasov, čo je insane. Celkom vás veľa hlasovalo. A dokonca máme aj 43 lajkov, takže viacej ľudí hlasovalo, ako dalo like na stream. Čo ma trošku bolí na srdiečku, ale nevadí. Máme tam 77... Ja vám to aj ukážem. YouTube chat, správajte sa chvíľku, budete na obrazovke. Máme takýto výsledok. Ktorý štýl? Detailnejší vyhral
77% nad menej detailnejším 23%. Ja to aj ukončím. 10 minút bol. Teraz sa čo stane, keď som to ukončil? Bum. Prieskum bol ukončený. Takže cool. Navťak, bedňa. Vítajte, borci. Vítajte, vítajte. Nazdar, Craigy. Kde je invite? V čete je asi 3 správy nad tým, ako som napísal. Šipko, ak vieš odpovedať, tak prosím odpovieš na moju predošlú otázku. No skúsme. Prečo všetky populárne hry nie sú na macOS? Napríklad ja robím v Unity na Macu a môžem buildovať aj pre Windows, keď som si nainštaloval ten package. Nevieš, ako to je? Ono, Šmolko, je to tak, že keď chceš buildiť na Mac, musíš mať Mac počítač. Musíš mať proste MacBook, musíš mať iMac, proste musíš mať nejaký MacBookový počítač. Čo veľa developerov nemá a nechce si možno na macOS není taký veľký market na to, aby spravovali ďalšiu verziu softvéru, aby spravovali ďalšiu verziu, ďalšie chyby, tam iný operačný systém, iné chyby. Ale veľa takýchto indie developerov proste nechce si iba kúpiť MacBook iba za to, aby spravili build. Reálne potrebuješ mať Mac, potrebuješ mať macOS na to, aby si spravil hru na Mac. Just try again, jojo, vítaj, aj si na Twitchi, vítajte. Veľa z vás sa pripojilo. Všetci, čo sú na PC, Filip je tu znova, dostal som podobný návrh aj na minulom streame. Pozdáš modely, čo to znamená? Čo to znamená? Pozmek nemá moderné silné grafiky, proste má tu svoju... Akože hej, ale ako nejaké indie by tam kľudne mohli byť, 2D blbosti a tak, ale no nie sú. Ja som videl ľudí, čo to robili aj cez Hackintosh, jasné, lebo Hackintosh je vlastne komp, kde máš normálne komponenty, ale runuješ macOS. Proste potrebuješ macOS. A na Hackintosh proste potrebuješ presné komponenty na to, aby ti to fungovalo. Presne nejakú špecifikáciu, ktorú Apple povoluje. Aké programy používam na skripty? Používam Rider, JetBrains, ale je platený. A odporúčam zadarmo jeden program, ktorý sa volá Visual Studio Code. Šťofy, vítaj v čete. Tak ukradni Mac. Správne. Či nám dáš modely na používanie do našich hier? Aha, nie, nedám. To si niekde nájdete, ukazoval som vám zadarmo stránky. Tieto sú modely presne vyrobené do Airdriftu. Alebo kúpené do Airdriftu, to vám nemôžem dať. Ukradni Mac je výborný nápad, presne tak. Dobre, vorci, tak čo, pozrieme sa na Discord, na čom robíte? Som rád, že sme si aspoň toto dali nejako dokopy, že sa vám páči každému detailnejší štýl. Buď si pripravený na to, že bude aj poll na Discorde, bude poll aj na YouTube, vytvorím nejaké video. Tak pozrite na Twitchi a nepoznáte ma na YouTube, tak si to pozrite, nájdete link asi v popise. A spravím tam video, tiež natočím nejako tieto dva štýly, spravím tam poll napríklad na Google a nejako to vymyslíme. Takže, zoskrolujme sa, poďme sem. A akože polku neuvidíte, lebo som tam ja, ale však stáva sa. Tu. Máme tu od Jana, čo je v čete. Čo bol zatiaľ v každom jednom čete. Na každom jednom streame. Tak on robí Real Earth Simulator. A ukazuje, čo pridal do hry. Ja som videl prvý update, vyzeralo to tiež fajn. A teraz tam pridal nejaké nové veci na tú mapu. Si písal na Discord, že tam chceš pridať aj korunky a tak. Vyzerá to dosť cool. Máš tam proste detaily, vyzerá to fajn. Naučil si sa, ako robiť svetlá. Výborné, to som ani nepreberal na tutoriáloch proste. Som rád, že idete ďalej aj sami. Máš tam budovy, krásne osvetlené. Som rád. Teším ma, keď vás vidím, že robíte dačo. Tak proste, aký dis, ale... Reálne ma to teší. Tie budovy sú trošku nakrivo. Krásne, pridávaš detaily, vyzerá to byť celkom veľká mapa. Super.
Takže ak chcete pozrieť, ako sa bude vyvíjať táto hra ďalej, tu máte link na video. Rád podporím proste ľudí, čo robia game dev. Veľmi rád. Ak máte nejaké nápady na jeho, neviem prečo držím toto, Real Earth Simulator, tak mu to dajte do chatu. Reálne to poteší, keď máš trošku feedback a ťa ľudia vedia trošku smerovať správnym smerom. Čo sa im páči, čo sa im nepáči. Potom tu máme od Fingerfightera veľmi zaujímavé video o mačkách na skrine. Tento screen myslím spravil Laker a bolo to inšpirované Forzou, sa mi to dosť páči. A sa mi dosť páči, že to je proste krásne UV unwrapnuté, že tam reálne vieš dať hociaké video a vyzerá to ako display. Laker píše hej do chatu, že to spravil on. Vyzerá to cool, robí niečo s browserom, určite to bude nejaká VR hra, lebo na to sa špecifikuje. Aspoň myslím, že minulá jeho bola VR hra. Takže ak chcete, máte nejaké návrhy na to, on iba začal teraz s novým projektom, ale môžem vám ukázať potom aj starý. Tuto Lakerovi, čo spravil tento model, tu je presne ten model, tak som mu poradil na jednom streame, že ako spraviť interakciu s vecami a si to pridal do svojej vlastnej hry, že reálne teraz keď vôjde, príde k nejakému itemu, tak má raycast, ak to niečo hitne, čo sa dá interakovať, ale to je trošku krátke video, ale ja vám to pauznem, tak mu napíše, že sú to cigy a že keď stlačí napríklad Ečko alebo hociaký hociaký button press, čo to má nastavené, tak sa mu spustí napríklad dialog. Výborná vec, super, že si takto ďalej pokročil. Teší ma to. Máme tu aj 3D modely, ja vytvorím aj samostatný channel na 3D modely, ale dosť cool. Tuto bola tá inšpirácia presne na tú obrazovku. Tiež sa mi to vo Forze vždy páčilo. Tiež to bolo vždy cool. No počkaj, idem ja rýchlo natočiť video. No dobre, tak zoskrolujem potom dole. Laker robil aj takéto krásne elektróny. Pán Večko spravil oceán, ktorý sa krásne animuje. Ano, potom tieto animácie oceánu sa trošku robia inak. V Unity musíš napísať shader. A toto je tiež perfektné pre nejakú jednoduchšiu hru. Tuto máme od Jana prvý update, jasné. První zábery. Jeho link na channel som už posielal. Ale takto vyzerala tá mapa predtým, tak vidíte, že na tom proste maká. Že tam pridáva veci, že ho to stále baví, čo som rád. Damož vydal svoju prvú hru, ktorá sa dá už asi hrať. Volá sa Train Game. A videl som iba toto zatiaľ, tento tiktak s krásnym mustažom, čo je super. A spravil proste takúto hru, má tam aj coin counter, vie si kúpiť proste ticket, ale viac si som bohužiaľ tiež nevidel, toto je všetko, čo som videl z tej hry, ale viete si ju zahrať na itch.io, takže keď chcete, pozrite si link na Discorde. Figgy Game hovoril, že sa inšpiroval s tou skákačkou, čo som robil ja na porovnaní Unreal Engineu a Unity a spravil s tým istým asset packom niečo takéto. Mapa vyzerá super, máš tam pichliače, máš tam blbostičky na skákanie, len tak ďalej. Potom posnite aj nejaké videá. A Stavík, borci, tento typek je frajer. Ja postnem link aj zase do kanálu. Práve že je Stavík a práve ťa postujem. Akorát napísal do chatu. Idem zaspamovať. Borci, hoďte sem určite subscribe. Aj like na tieto videá. Iba keď si kliknete na jeho kanál a pozrite si game dev veci, ja som robil napríklad toto pokus o deň noc, ale má aj dlhšie videá, napríklad toto som pozrel celé. Robí devlogy o svojej hre, ktorá vyzerá fakt zaujímavo. Takže ak by ste chceli pozrieť nejaké ďalšie videá od človeka reálne, čo ho to baví a čo pridal už veľa vecí do svojej hry, tak presne tuto na Stavikovom channeli budete vidieť, ako updateuje svoju hru. On tu ďalej ukazuje svoje slepice, ale on má aj celkom dobrý komentár, takže zapnite si zvuk, počúvajte. Ale má tam aj nové stromy, hovorí, že s kmeňami, tieto si listy on nafotil. Reálne veľké skill už tam dal, veľa času išlo do tejto hry. A baví ma to proste. Spravil aj deň-noc cyklus po tom ďalšom videu. Neviem, či tu ukáže tie bane. No jasne, ukáže. On postol aj link na teda obrázok na Discord, kde boli tieto bane už hotové. Myslím, že vieš vojsť do toho a že tam bude aj vnútro nejaké.
No jasné, mal som tam takéto trošku tie miny. Takže borci, dajte lajky, followy, zaslúžia si to ľudia, zaslúžia. A určite si dáme takýto segmentov viacej, rád uvidím, keď na čom robíte. Rád uvidím a rád podporím. A keby sa vám chcelo, tak si vieme spraviť jeden týždeň taký, že reálne všetci skúsite spraviť nejaký devlog, že si dáte jedno video a ukážete, čo ste pridali a tak, dáte nejaký popis k tomu. A dáme si jedno video, kde si pozrieme všetky tieto vaše videá o hrách. Tak toť vše zatiaľ. Díky, pohode. Dúfam, že aspoň pár ľudí prejde. Naozaj sa mi páči tie videá. Je naozaj málo ľudí na slovensko-českej scéne, čo robia devlogy. A je to reálne zaujímavý content. Ešte lepšie, keď vás tá hra baví a reálne vidíte každú chvíľu, každý týždeň, ako sa vylepší. Pred vašimi očami sa proste vylepšuje stále. Páči sa mi to. Takže, ak chcete, ja vytvorím. A neviem, či vás zase to niekto spraví. Dajte mi do chatu, iba že či by ste to spravili, že by sme si dali taký týždeň, že spravíte videa o svojich projektoch, normálne zeditované, normálne ich hodíte na YouTube Public, pošlite mi link do nejakej roomky a dáme si týždeň, kde si pozrieme, že ako vám to ide. Že si pozrieme vaše videá a keď tak dám nejaké tipy. Uvidíme, či niečo také budete chcieť. Mňa by to bavilo, lebo reálne viacej z vás by tak odprezentovalo tú hru, viacej očí by ste dostali na tú hru a tak. A prosím, poradíš mi, ako sa naučiť kódovať? Pozraj. Čo kódovať? To je strašne, akože hry, ako robiť? Mám tutoriály na YouTube. Tie sú dobrý začiatok. A v nich ďalej pokračujem. Ale kódovať je neskutočne široký pojem. Neskutočne. Kedy vyjde Drift? Takýmto tempom asi nikdy, keďže sme nič dneska nespravili, ale dajme tomu, že za rok. Klidne? Okej, to som rád. Noisy by spravil video. Tak asi nepošleš ready, ale ak to pošleš potom v devlogovom štýle, tak budem len rád. A ready mu prestal fungovať uličko. Playstats, okej. Vojtek, nazdar. Vítaj na streame. A programovanie in general si sa tiež dokopal učiť sám alebo nejaké základy zo školy? Ja som začal kodiť predtým, ako som mal v informatike kódenie. Takže som sa k tomu dokopal sám. Mňa to vždy neskutočne lákalo. Ja som si vo Visual Basicu robil hru, ja som si ešte keď existoval Blender Game Engine robil hru. Neviem, mňa to proste vždy lákalo. Na natáčanie som moc stydlivý, nebuď. Skús to. Alebo proste si tam daj nejaký iba titulky. To je jedno. Iba to nejako zedituj pekne. Si najlepší youtuber. Nie som. Tomu ver, že nie som. Taký nepripravený stream ako je tento ešte asi nebol na tejto platforme. Na týchto platformách, lebo znova viete pozrieť na YouTube a na Twitchi. A olala, díky moc za follow. Borci, ak pozeráte na YouTube, možno ďalší stream, je šanca, že bude iba na Twitchi ďalší. Pretože by som nemal streamovať na obidvoch platformách, keďže sa mi dá subscribe na YouTube, teda na Twitchi. Že ma reálne viete finančne podporiť, oni to majú potom v pravidlách, že by som nemal streamovať na obidvoch platformách zároveň. Takže ak pozeráte na YouTube, vždy tam budem postovať, keď pôjdem live. Ale je šanca, že niekedy pôjdeme už live iba na Twitchi. A nechcem, aby ste iba zmeškali streamy. Keď vás to baví. Keď ste ešte tu, tak vás to asi baví. A nechcem, aby ste to zmeškali. A máme 184 followov na Twitchi. Dotiahneme to na 200, verím tomu. Neviem, či dnes zrovna, ale niekedy určite. Môžu to video udelať po anglicky? Jasné, môžeš. Môžeš, kľudne. Mňa iba zaujíma, aké hry robíte. Pracuješ v Logic School? Nepracujem, nie. Možno to skúsim, ale nemyslím si, že mám nejaký zaujímavý content v hre. Ono, sranda je v tom, že nemusíš mať zo začiatku. Tam iba nejaké oči. Už iba keď posneš hociaké video, keď to bude game dev,
ľudia toho majú fakt málo na YouTube, však vidíte môj kanál. A nemal som tam nikoho, založil som to 1. decembra a zrazu vás tu mám proste veľa ľudí na Twitchi aj na YouTube, čo pozerajú live proste iba tak random v nedeľu. Ono sa môžu stať zaujímavé veci. A keď chcete tú hru niekde vydať, tak potrebujem mať nejaký publikum. A je to sranda hlavne. Je veľa dôvodov, prečo robiť takéto videjka mini. Aj ty, aj keby to nikto nepozeral, hej? Zoberte si taký príklad. Nikto to nepozerá. A teraz vy dostanete takú menšiu motiváciu práve, že okej, no nejako som sa nepohol s mojou hrou už dlho, asi to vzdám, tak iba si viete ísť na YouTube a bodka váš kanál, alebo bodka SK a potom lomitko váš kanál a pozriete si svoje staré videá a instantne máte motiváciu, lebo vidíte, ako ste sa neskutočne ďaleko pohli. Ono je to dobre pre vás, že nezdáte svoje projekty, a je to dobré aj pre ľudí, aby mali viacej takéhoto kontentu. Lebo reálne je to málo po slovensky česky. Mikiox, úplne som zle asi prečítal tvoje meno, ale vítaj na streame. Filip je smutný, že asi prestanem streamovať na YouTube. No bohužiaľ, také sú pravidlá. Uvidíme. Mne sa celkom páči na Twitchi, že zbierate aj tie body, keď pozeráte a viem tam dať nejaké špeciálne veci. Akože má to rôzne výhody. Na YouTube mám jasné, viacej ľudí ma bude pozerať vždy na YouTube, lebo tam mám najväčšie publikum. Tam mám 4,5 tisíca odoberateľov. Ale pravidlá sú pravidlá, nemal by som to porušovať. Hoci kedy teraz ma môžu zabanovať. Máš prácu, kde treba programovanie? Mám, no. Pracujem ako web programátor. Takže áno. Treba tam programovanie. YouTube je lepšie ako Twitch. Ono, zase neviem. Ja radšej pozerám na Twitchi streamy. Ale YouTube sa mi páči, že je lepšie asi kvalite. Že tam viem pretačiť veci. Všetko má plusy a minusy. Veľa ľudí je stále na Twitchi, možno keď YouTube sa trošku zlepší a tieto streamovacie tak. Hlavne pre mňa, aby YouTube bol lepší za to, že tu mám publikum. Tu mám naozaj ľudí. Uvidíme. Tiež odporúčam, ja sa viem spätne pozrieť, ako vyzeral Rhythm VR pre 3 mesiace. Presne tak, ono, vidíš tam ten progres. Reálne si niekedy môžem mysleť, že nepohol som sa už neviem akú dlhú dobu. Ale si pozrieš video spred mesiaca a zistíš, že wow, toto som pridal, uličko vyzerá úplne inak, zrazu tam mám takúto novú mechaniku a veľa vecí sa dá zmeniť. Máš najlepšie tutoriály na Unity. To si tiež nemyslím, možno najlepšie slovenské, ale tiež neviem, nepoznám tú scénu. Ale nemyslím si, ono na anglickom YouTube nájdete veľa super tutoriálov, naozaj super. Ak si pozriete GMTK, Game Maker's Toolkit, vydal teraz dvojhodinové alebo hodinu a pol video o návode na 2D hru. Vyzerá to podobne ako, jak sa volá tá hra? Flappy Bird? A je to proste mega. Tam ťa naučí naozaj všetko. Nepozrel som to celé, lebo to vyzeralo, že tak viacej za začiatočníkov. Ale ak vám nerobí problém angličtina, tak si to určite pozrite. Ja mám 0 eur editovaní v Moavi. Aha, že máš nejaký iný program. Myslím, že DaVinci Resolve je neskutočne dobrý program, ja som ho mal a je zadarmo úplne. Nejaká taká ľahšia verzia. Aký programovací jazyky používaš? No teraz C# na hry a v práci používam PHPčko. Tak tie dve mám najviac v pamäti teraz. Erik, nazdar. Vítaj na streame. Robíš webdev aj v Ruby on Rails? Nie. Robím čisto iba PHP pre e-shop. Ja som si teraz prešiel nejakým 45 minútovým tutoriálom na Flappy Bird. Asi hovoríme o tom istom. On je podľa mňa dlhší práve. Keď si pozriete Game Maker's Toolkit. GMTK na YouTube. Ja vám to skúsim nájsť, teoreticky.
GMTK. Áno, no dobre, dobre. Má 46 minút, áno, to je on. To je presne on. Borci, ak neviete, o čom hovorím. Tento typek robí najlepšie game jammy. No, najlepšie. Zase existuje Ludum Dare a potom existuje GMTK game jam. Dneska si možno aj zahráme hru, ktorú som spravil pre GMTK. A robí videa o game designe, on si robí vlastnú hru s magnetami. Toto to máte. Zaujímavá hra, ale viac tak na game design založený. A tento tutoriál všetko krásne vysvetľuje základy. Základy 2D, základy hocičoho, základy skriptovania. Určite si to preklikajte, pozrite. On ukazuje ako lupovať takúto nejakú hru, fakt ako Flappy Bird. Že sa ti tam nonstop spawnujú tieto blbostičky, pipy. A ty hráš... Má to aj video na konci? Next Steps, Game Over tu pridával. Možno na začiatku v intre to má. Ak vám nerobí problém angličtina, tak odporúčam. Všetkými desiatimi. No ja som tu iba hovoril, že proste ide niečo spraviť podobné ako Flappy Bird. A toto spravia presne takéto niečo. Ale je to na nic moja hra je špatná, ako v čom špatná? Vďaka tebe som všetko pochopil, ako spraviť pohybujúcu sa postavu, to som veľmi rád. Som rád, že sa učíte radi. Som rád, že vás to baví hlavne. Erik sa pýta, že ako sa mám a mám sa veľmi dobre. Tým tutoriál som začal a je to super zrozumiteľné, lebo ja som predtým v Unity... O Unity nič nevedel, no super. Fakt, on vysvetľuje všetko dopodrobne. Odporúčam. Ja niekedy spravím tiež niečo na 2D, ak vám robí problém angličtina, spravíme si tiež nejakú ľahkú skákačku. Ale krásne, reálne všetko vysvetľuje. Základy Unity. Základy Unity tam máš. A Strax, díky moc za subscribe na YouTube. Čo by ste povedali na to, že si skúsim zahrať ja hru, ktorú som pridal do Game Jamu, ktorý išiel na tento GMTK práve, čo som vám ukazoval video. Alebo nejakú moju starú inú hru. Ja som stiahol teoreticky všetky moje Game Jamové hry. A uvidíme, či mi to vôbec rozbehne. Skúsime toto spustiť. To je hudba. Aha, moja kamera už seká instantne. Dobre. Berem to ako nie. Moja kamera mi povedala, že nie. Vy ste pravdepodobne dostali epileptický záchvat. Ale už sme naspäť. Dobre, no tak asi... Ja to mám spravené tak, že mám kameru, proste môj telefón. Ono to má taký software a že keď spustíš niečo, čo bere strašne veľa GPUčka, tak to zbobne, no. To zbobne. Ale tak si nezahráme nič, dokým si to nenastavím. Ja musím nejako lepšie nastaviť tú kameru a tak. Počítač už funguje? Nie, nefunguje. Som práve na notebooku, kde není nič nastavené teoreticky. Mám sa pozrieť na tvoj devlog v kanále. Pošli to na Discord. Tam je kanál vašej hry. No, ja by som... Akože bez kamery to dáme. Skúsime to? Ja neviem. Skúsme to. Dobre, pripravte sa na to, že dostanete epileptický záchvat chvíľku. Skúsme, ak padne stream, tak sorry. Tak to vôbec nie je moja vina teda, som chcel povedať. Skúsme ísť. Dobre. Neviem, či žijeme alebo nie. A ešte čo spravím?
je, že zvuk tejto hry... Keby som zistil, že ako sa to robí. Chcel by som ho dať trošku tichšie. Alebo vypnúť zvuk. Dobre, sme tu, hej. Nemáme teraz... nemáme teraz kameru, ale prežijeme. Toto bol môj submission na Jammingtons 8. Toto bol môj prvý game jam, keď som robil... Keď som začal robiť hry v Unreale. Toto je moja prvá Unreal hra. Máme tu rôzne levely, dáme si slovenský. A ide o to, že máš takúto loptičku. Svet je postavený z písmen. A vieš sa odzumovať, prizumovať. A vieš dať drag and drop. A vlastne skákať s touto loptičkou po písmenách reálnych 3D. Majú kolíziu. A vieš napísať hociaký iný level. A dôležité je, tu ti bežie čas. Ako rýchlo sa dostaneš proste do konca levelu. Skoro. Ono by to mala byť tak trošku rage hra. A čo najmenej deadom musíš mať. No, padol som do večka, to je asi koniec. R-kom vieš dať reštart, keď vieš, že si prepiskol. Dobre, a možno mi vlastná hra vôbec nejde, ale skúsme ísť pomalšie. Na to, že to je prvý level, je to celkom... Ak toto prejdete, ja vám dám potom link aj do chatu, okej? Okay? Dobre, máme prvý level. Ono jasne sa ti počíta aj čas, koľkokrát si zomrel, všetko sa uloží. Máme to druhý level. Dúfam, že sa hra páči, tam je asi napísané. Už máme trošku aj vertikálny gameplay a už mi to ide lepšie. Že by som to dal na dve, ale nedal som to na dve. A vždy začneš od začiatku, takže sú tam... to bolo tesné. Takže sú tam proste aj ťažké levely také, že keď zomreš na konci, tak si skončil. Alebo keď padneš z Ačka, tak si skončil. Ale by sa to malo hrať trošku opatrnejšie. To je celkom vtipné, že mi vôbec nejde hrať svoje vlastné hry. Ale ono to má byť trošku rage. Takže ak to vypnem, tak je to game designom. Tak to má byť. Nie je tým, že sa je to nehrateľné. Borci. Ak toto prejdete... A potrebujem proof. Ja vám dám challenge potom. Prejsť moju starú hru, ktorú neviem ani ja prejsť. Ja, keby ste videli teraz moju kameru, tak tu háčem rukami hore-dole. Ale bohužiaľ, táto hra to nezvláda. No dobré, tak tento level ste videli, ten je nemožný. A skúsime tretí. Slovensko je veľmi pekná krajina, no, dobré. A skúsme ísť na S-ko, please. Dobré, na J. Okej, no. Okej. Okej, tak toto je jednoduchší level. Bože, že by... Okej. Okay. Dobre, toto sme dali. Iba... 0 smrti? To, áno, 0. 22 sekúnd, výborne. A posledný level. Posledný level by mal byť asi najťažší, tam bude napísané. A tento bude reálne nemožný. Skúsme to dať takto. Oh, ťažký, že? Tam je že ešte na konci, že? Wow, no dobre. Moje hry boli niekedy možno akože nemožné prejsť. Wow, okej. Okay. Dobre, že by som to prešiel práve. Dobre, zdávam aj túto hru, je veľmi akože dobrá, nebojte sa. A ono bola téma tohto game jamu. Bolo, že mám zakomponovať language, proste jazyk bola téma. A máme tu rôzne jazyky a ja som sa snažil spraviť to, že ako keby level select, a tá language select, ako máte v hrách, že si zvolíte, akým jazykom chcete, tak to som dal ako level select, že reálne. Český jazyk, tak si zvolíme. Vítejte ve hre. To je moja čeština, asi to ani není správne napísané. Wow, okej. Okay. Dobre, som perfektný v podstate. Profesionál v tejto hre. Jumping vibes, áno. Alebo ja som vtedy nevidel ani jumpinga, ja som videl... Čo to bolo? Jak sa to volá? Getting over it. Proste anglické levely tu máme, skúsme sa pozrieť na českou. Vyskúšej si vytvoriť vlastný level. O, že by som niečo naznačil, čo sa dá robiť v tejto hre. Jasné, máte tu levely, ktoré som vyskladal ja. Myslím, že sedmička anglický, alebo nie, dokonca nie sedmička. Jeden anglický je dokonca asi nemožný. Šeska? OK, this one might be impossible. A pozrite na to, lebo impossible
A reálne to je neskutočne dlhá veta. This one might be impossible. Dobre, skúsim dať iba kameru, že vidíte môj pohľad. Tu som ja práve, čo som teraz spravil. Prešiel som impossible level. Okej, okay. Zaujímavé. Tá, neprešiel som ho ešte, ak teraz nedám ten skok, tak je koniec s nami. Dobre. Výborne, wow, ja som myslel, že tento je nemožný, ale dali sme to. Okej, okay, to je zaujímavé. Okej. A máme tu, že build your own levels, čiže poskladaj si vlastný level, čo nie je problém. A máme tu, že povolené charaktery, veľké malé písmená. A keď dáš lomítko, tak to znamená, že to je koniec levelu. Tak dám, že dajte follow. A dám lomítko na konci. Zbuildím tento level. A zrazu máme vygenerované 3D písmená. Normálne, že dajte follow. A máte tu vygenerovaný celý ten level. Čiže ak vám dojdú moje levely, tak si viete vyskladať nejaký nemožný. Pošlete nám, aký string si máme dať. A je to vlastne taký level creator. Dajte follow, boom. A vyhral som na 3 smrti. Všetko proste sa takto počíta. A viete si tu poskladať. A inak mali by ste spraviť to, čo som písal. Takže ak pozeráte stream, nedali ste subscribe, nedali ste... Čo ste nedali? Subscribe, like, follow a hoci čo, čo sa robí na týchto platformách, tak to dajte. A dajme si tu, že... Čo si dáme? Dáme si, že S-I-P-K-O na J-O-U-T-U-B-E. Postavíme si tento level a máme to trošku ťažšie. Skúsim ísť písmeno po písmene s... Dobre, není to možné prejsť písmeno po písmene. Aspoň mám taký pocit zatiaľ. Šipko na YouTube, ale na Ačko... dobre. A vidím, tu mi trošku zbobolo toto puštenie. Aha, ja som možno nezadal. Tak skúsme... Á, asi som nezadal. OK. Asi som nezvedal správny koniec level, lomítko som nedal, tak mi to dalo defaultným do stredu, nech je tam nejaké lomítko. Ale prejdem to aj tak. Boom! Koľko trval tento game jam? Myslím, že 48 hodín. Ale skúsim nájsť submission, že kde som to tam dal. Ale takto vyzerá tá hra. Máte tu rôzne jazyky a viete si postavať. Máte tu aj tutoriál, takýto level, že takto sa to začína tutoriál. You can use mouse wheel to zoom in and out, takže sa viete odzoomovať. A potom movement, click and drag, left mouse, takže viete spraviť toto a sa prizumovať na tú loptičku. A go to the end, tak proste idem. Ale som vám chcel ešte ukázať v tom tutoriáli tu hore. Ježiš, keby som nebol taký super. Áno, máme tu key button, ktorým vieš reštartovať level, čiže R-kom. A vieš ísť dokonca. Tu. Dobre no, tak to bola jedna hra, ktorú som spravil pre... Toto bola moja prvá hra spravená v Unreale. A Noc napísal, že to je hustý, to sa mi páči. Nedal som tam lomitku, jasné. Musíš ísť, Vertix, díky, že si tu bol. Ja skúsim vypnúť tú hru. Skúsme ísť sem, či sa nám kamera vrátila. Ja neviem, prečo držím toto, ja som stresoval pri tej hre. Tak som musel niečo držať proste, nech to nevypnem hneď, nech vám niečo ukážem. Ale pravda, že som bol neskutočne dobrý v tej hre. Áno, nedal som tam lomitko. Baby, vitaj. Neprečítal som celé meno. Aj Bendis máme v čete, výbor. Výborne, vitaj. Aj Vesper, Jan Schulz. Games Music sa ma pýtal, že ako sa mám a mám sa veľmi dobre. Počúvajte, neviem nájsť Visual Studio Code, neviete, kde by mal byť. Akože, čo, v tvojom počítači, kde je uložený? Akože exečko, alebo čo? Vôbec neviem. Ja chcel som ti pozrieť, koľko trval ten Game Jam, hej? Tak si to pozrieme. Tu je to na itch.io. To vie, čo to viem vôbec nájsť. Submission na tento jam. ...72 hodín to bolo. Toto bol ten jam vtedy. The team is language. 61 ľudí sa tam pripojilo. Bohužiaľ som nevyhral, lebo to bol shit. Máš tam potom to video na Discorde? Jasné, ideme to pozrieť ďalej. Pošli link na tú hru, stiahnite si ju. Pošlem, jasné. Ono to je...
Dajte mi pár sekúnd. A pozrieme sa aj na Discord potom. Vítaš, to som rád. Jasne, tuto je. To je z môjho anglického kanála. Je tam aj video o tom, jak som to spravil, keby vás to zaujímalo. Tuto je o tom video. A nie, toto je iba trailer, ale myslím, že tam je aj video o tom, ako som to spravil. My first game jam. Áno, tu som sa pripojil. Vysvetlil som, čo je tá hra a tu je, že ako som ju spravil. On to bol spravené v blueprintoch. Začal som proste kockou, spravil som takýto jednoduchý level. Vždy začínaš tým základom. Najskôr som chcel spraviť pohyb, vôbec ma nezaujímala generácia tak. A potom som tu generoval tú abecedu. Som musel vyexportovať každé jedno písmeno z Blenderu ako mesh, pretože sa mi nedal dať collider na tie písmená. V Unreal mali 3D text, ale bohužiaľ nemal collider a ja som to potreboval, takže takto som vyexportoval každé jedno písmeno. Potom som mal problémy s tým, že nemôžem mať každé jedno písmeno rovnako hrubé, pretože ičko a ječko nemôžu byť také hrubé ako gečko a očko. Takže tam som musel spraviť nové boundy na to a potom sa to dalo fixnúť. Tu som vysvetlal ten problém. Ale potom som to krásne fixol. A ja si tu potom viem dať aj spacing medzi tým a jasne všetko, keď som robil tie levely. Tak toto proste bolo, posledné jam hours. Spravil som hudbu, ktorú som radšej mutol teraz, lebo je taká hrozná. Ale hej no, takto som spravil tú hru. Check it out. Ak to prejdete všetci, tak ste veľkí frajeri. A neviem, ako ste to spravili. Dobre. Skúsime ešte ďalšiu hru, čo som spravil. Môžeme, toto je najnovšia hra, najnovší game jam, čo som sa pripojil. Práve to bolo o tomto GMTK. Ak sa strašne nudíte, že vám ukazujem svoje staré hry, tak sorry. Ale bohužiaľ. Mňa sa celkom baví vám poukazovať trošku, že na čom som robil. Také mini projekty, reálne tie game jamy sú, že máš tému stanovenú iba 48 hodín dopredu, alebo koľko trvá ten jam. A potom, že no sprav hru. A nevieš o čom, nevieš čo a musíš to proste všetko ukázať, spraviť vlastne od základov. Možno pri tejto hre pôjde aj kamera, uvidíme. Uvidíme, borci. Hudbu počujete, ja neviem, či to nevypnem. Ale akože, je to neskutočná hudba. Alebo skúsme si ju nechať, ja vypnem túto. O chvíľku našláhnem z toho a skúsim, či mi funguje kamera, hej? No dobre, máme tu six-sided boss. Dobre, nie, vypnem tú hudbu. Chcel som vydržať svoju hudbu, ale reálne poprvé to je hlasné a moje pravidlo do game jamových hier, že vôbec nedávam settingy. Čo je tiež celkom nepríjemné. Bum, zvuk na nulu a pustíme si vlastnú hudbu. A pustíme si túto hudbu. Dobre, sme tu. Ja by som si ten language zahral, ale nemôžeš. Ja je vlastne, ty si na Macu, že? Tam som asi nerobil build. To ma mrzí. Aha, Šipko, ktorý engine by si doporučil pre delanie 2D her? Unity alebo Godot? Unreal by som isto neodporúčal na 2D hry. Máme tu six-sided boss, máme takúto kocku. Téma bola randomné, alebo niečo také. Neviem presne. A máš kocku, ktorú vieš ovládať šípkami. Vieš takto ju kotulať. Máš takéto menučko krásne, mám tu endless mod. A mám start game, quit game a že made by me, dobre. Keď idem do start game, tak tu ťa to naučí. Máš takéhoto bossa napravo. Ja... Profesionálny streamer. Idem sem hore na chvíľku, hej. Takže máme takto. Viem sa hýbať kockami. A potom, tu mám heal, ten viem zobrať. Vzadu je napísané, že koľko HPčok má boss. Tu má, že 14 HP má. A ja keď idem ďalej, tak proste pripočítam číslo, ktoré je na boku kocky. Ako keby, ktoré bude hore. Ja viem, že teraz napríklad tu bude hore 5 na kocke. Ďalej, keď sa prekrútim ešte viacej doprava, tak bude 4. A tieto všetky pripočítaš dokopy. A keď sa to bude rovnať tomu, že aký damage má dostať, tak mu to dá hit proste 3D.
A máme tu rôzne troch bossov, tri levely. A potom ten endless. Tak ja idem do prvého, tu má, že 13 mám mu dať. A má iba jeden život napríklad na tejto strane. Tak viem dať, že 6, 4, 2 plus 1 a dám mu hit, lebo som to vyskladal. Teraz zase 14 musím vyskladať v čo najmenších movesoch. Takže dal som toto, toto a trojku. Tak mu dám ďalšie. On mi postupne ničí tieto tilesy, kde idem môcť ísť. A keď sa potrebujem nahilovať, tak sa proste nahilujem tu. No štvorku už nevyskladám asi, tak bohužiaľ dostajem damage. Hore mám ja život, potom má on život. 6, 2, 4 a 5, ja mu dám damage. A teraz na tejto strane má 2 životy, tak idem 6, 4, 5, no bohužiaľ. 6, 3, 5 a 4 tomu dám damage, 16. Tomu viem dať takto damage. 6 viem ísť 5 a potom hore, lebo jednotka bude hore. A má posledný život. A viem ísť 5-3-1 asi, 5-3-1, jasne. A bum. Teraz som ho porazil, napíše this is not the end a proste ideš na ďalšieho bossa. A úplne som pobral tú tému tak trošku inak. Všetci tam robili randomne, iba že dostaneš randomnú zbraň, rozdostaneš random niečo. A ja som spravil reálne to, že tú kocku, čo má reálne v sebe nejaký randomness, nejakú tú náhodu, keď to hádžeš, tak som spravil, že ty ovládaš tú kocku a spravil som ako keby boss battle. Tu mám menšiu tú arénu. Takže teraz mu skúsim hodiť 13, 2, 1 a on mi postupne bude ničiť tie veci. Možno niektoré levely sú dokonca nemožné. No, tu 12, tak viem ísť 6, 4, ale dvojku, aha, budem ju mať, okej. Okay. Ono by to trebalo dorobiť, je to celkom sranda. Myslím, že iba 1, okej. Okay. Lebo teraz je to trošku ľahké a keď to začne byť ťažké, tak to začne byť nemožné. Lebo tu vidíte, že mi proste idú preč. Idú mi dole tie tajly, takže ich neviem všetkých hitnúť. Neviem sa tam ľahko dostať. Napríklad pôjdem sem, tak som teraz stratil dvojku úplne. Ale viem, že... No toto už asi tiež nedám. Lebo keď pôjdem hore, práve tam je dvojka, kde mám proste ten, kde to chýba. Tak som dostal damage. Ono tu aj dole beží čas, ak to nespravím tak rýchlo, tak dostanem tiež damage. Takže tu viem ísť 3 a 5. Tomu viem dať damage. Tu by som vedel ísť 3 a 2, jasné. 1, 2, som mohol ísť trošku inak, ale aj tak to bude fungovať. 6 a 4, to by som tu mal mať. Potom, ktoré číslo vám bude chýbať, si viete ľahko vypočítať, viete dať 7 minus toto číslo, čo tu máte a bude, to je vám chýba zatiaľ, keď na tom stojíte. 3 a 4 nedám, 3, bohužiaľ. 6, 3, 6. 3 a 1. A jednotka mi akorát chýba. Vidíte, nemôžete ani padnúť do toho. A zomrel som, bohužiaľ. Ale tak, toto je tá hra. Viete, livnúť, potom je tu level 3. Tam mám už takýto menší. 4 a 1 viem dať, lebo som nemal 5 k dispozícii. Dvojku už nedám, bohužiaľ, lebo som to pokazil. A viem sa healnúť, tu je heal. Takže to mi nerobí problém a viem ísť ďalej, stále mám plné HPčka. On mi tu ničí tie moje postavy. Keď poviem na 5, tak nebudem mať dvojku, takže tam nemôžem ísť, musím ísť na trojku. Oh no, trojku, jednotku a trojku, keď sa vrátim naspäť jedine, tak som to mohol asi spraviť. A 6, keď poviem, tak nebudem mať jednotku, takže musím ísť hore. 1 a 2. Je tam trošku aj rozmýšľania a tak. Ale hej, takto vyzerala tá hra a potom tu bol Endless mod, kde si proste vydržal koľko si mohol a on ti tu ničí tie platformy. A teraz idem random, ale... Takto to nejako vyzeralo. Toto bolo spravené v 48 hodinách. Ja rád robím takéto minihry. Aj ti tu píše hore, že čo všetko môžeš spraviť. That's it. Je to super, páči sa vám to? Ono, veľa ľudí to nepochopilo, čo hrali tú hru. Asi som zle spravil tutoriál a je to také trošku, že treba aj počítať. Takže je možné, že to bola chyba na mojej strane, že som to mal trošku lepšie vysvetliť. Takto keď streamujem a vysvetlím vám to, tak jasne, že to je trošku lepšie. Aj Redin písal, že to je cool, to som rád. Ja by som to robil strašne dlho. Ono, čím viacej veci spravíš, tým... viacej a tým rýchlejšie ti to pôjde proste. Aj Stavíkovi sa to páčilo. Robíš hry na zakázky? Nie. Robím hry iba zo srandy pre seba a pre tieto game jamy.
Toto je podľa mňa aj adept na free to play na Steam, keď už budeš mať dev account. Ono to je bohužiaľ s tým, že ty tam musíš stále platiť stovku. Nestačí, že zaplatíš stovku a vieš uploadovať hociakú hru. Za každý jeden store musíš dať stovku. A neviem, či sa mi veľmi oplatí toto dávať free za stovku do oného. A rád by som na tom pokračoval. Toto je jediný projekt asi z tých, čo som vám ukazoval, že reálne mám stále tie fajly, stále ten projekt mám. Ostatné sú už dávno stratené. Čo je ten Game Jam? Ono to ti dajú takú tému, ja vám ukážem. Keď pôjdete na itch.io, ktorú si stránku načítam, moja obľúbená game developerská stránka, tak sú to proste také súťaže, dajme tomu, neviem, či to je správne slovo, ale že máš nejaký časový limit. Máš proste deň na robenie hry, 24 hodín, alebo 48, a za ten čas musíš spraviť hru, ktorá sa bude týkať, oni ti dajú nejakú tému ti dajú zo začiatku, a ty musíš za tých 48 hodín, alebo za koľko ti dajú času, tak musíš spraviť celú hru, menučka, všetko, a potom na konci všetci robia hry, a na konci je také hodnotenie, že tí, čo robili hru, ti teraz vedia hodnotiť hru a ty proste hodnotíš im hru a pozeraš, ako sa im to podarilo, ako sa im to nepodarilo a tak. A ak chcete nájsť game jammy, do ktorých sa pripojiť, ja sa skúsim hodiť. Ok, som tu. Ja, tuto. itch.io/jams. Tu vidíte krásnu mapu, že aké game jammy, je ich milión, hej, a ja si viem spraviť game jam. Ak budete chcieť, tak si spravíme vlastný jam a skúsime si spraviť hru za 48 hodín, hociaku. A máme tu, že napríklad Space Jam začal 21. Pozrieš sa na to, že čo to je. A tému majú Evolve. Akože vývoj. Vývin. A tu majú nejaké pravidlá toho game jamu. Ty sa vieš pripojiť. Ešte máš jeden deň na vytvorenie hry. A proste potom nahráš sem exečko. Oni sa tu zahrajú a takto. Alebo teraz začína 23. v polke dňa tento game jam, títo ešte nemajú stanovenú tému a sa im stanovia, až keď začne proste, za 10 hodín štartuje tento game jam. A máš tu veľa, proste napríklad tomto Juice Jam je 674 ľudí pripojených, čiže 674 ľudí proste bude robiť hru zároveň s tebou. A tuto, kde som bol ja, v tom game jamme GMTK, tak bolo strašne, strašne veľa ľudí. Ale vidíš, je ich tu milión, takže ak sa budete cítiť, že chcete nejaký challenge a chcete si vyskúšať dokončiť hru a dokončiť proste nejaký prototyp, tak je to celkom fajn, lebo vidíte, ja som vám teraz ukázal dve moje hry a dalo by sa z toho niečo spraviť po tom game jamme. Keď by som nemal vlastne celý projekt a takto, na ktorom robím. Ale veľa hier, napríklad Hollow Knight začal ako game jam. Neviem, možno aj, neviem, nechcem povedať Cuphead, ale myslím, že Hollow Knight určite. A dostaneš, no, či dostaneš, či niečo vyhráš. Ono to záleží od ľudí, čo to organizujú. Môžeš tam vyhrať aj peniaze, môžeš to robiť iba preto, aby si sa zabavil cez víkend alebo čo. Napríklad ten Ludum Dare, to je najväčší game jam, tam sa tisícky ľudí pripája. Ale je ťažké vyhrať, lebo tam je strašne veľa hier, čo sa submitne. Ale určite niektoré majú aj peňažné výhry a tak. To by si mohol potom spraviť, keď dokončíš YouTube tutoriál sériu, nejaký ten základ. Základ čoho? Akože základ game, alebo neviem. Neviem čo základ. Mohol by si udať game jammy na Discord. No však to bude celý taký, no, šipko jam. Alebo si dáme, že šipko lekvar. A spravíme si taký vlastný. Skúsime si spraviť hru. Ale Reddy, neviem čo myslíš. Aj Hemi sa pýtal to isté, či sú tam nejaké výhry. A podľa toho, kto organizuje ten jam. My si môžeme dať nejakú výhru. Nejakú hru, alebo niečo proste. Ono to záleží od ľudí. Väčšina to robí bez toho, aby očakávala nejaké financial gains a proste to fakt. A záleží. Proste to je iba o tom, že chcú si spraviť hru. Chcú byť súčasťou tej komunity. Reálne, keď si predstavíte, že 600 ľudí tiež tú dobu ako vy má otvorený podobný program a robí proste hru na rovnakú tému ako ty, tak mi to príde strašne cool.
600 ľudí tam proste sedí za tými kompami, niektorí nespia, niektorí majú tým podľa toho, čo je povolené a proste makajú na tom. A sa mi to strašne páči. Sa mi páči ten systém. Ono sú reálne aj také game jammy, že tam vieš prísť na jedno miesto. Myslím, že aj na Slovensku také niečo bude. No, že dokončiť základy v tutoriálach a potom si spraviť taký jam. No jasné, môžeme. Dokončím túto skákačku napríklad, čo robíme, alebo takú proste... Ja neviem, čo to bude na konci. Ale dokončím toto a potom si vieme spraviť jam, jasné. Že čo vás poučím. Šipko jam za 10 000 subscriberov na YouTube. No tak makajte, dávajte suby. Ale môže byť. Ak niekedy v živote dám 10 000 subscriberov, čo teraz mi príde neskutočne ďaleko a nemožné. Ono ten jeden čas, to išlo neskutočne rýchlo na tom YouTube. No ako so všetkým, tam záleží na tom, že či to YouTube odporúča ľuďom. Ak neodporúča, tak proste nikto nový nepríde. Ale keby sme niekedy v živote dali 10 000, tak jasné, dajme si game jam. Keď už niekam ideš fyzicky, nie je to hackathon? Nie, sú aj fyzické game jammy, reálne, že hry robíš. Nemusia tam byť žiadne... prednášky a tak, reálne si sadneš za svoj notebook alebo čo tam sú kompy a spravíš. Marhulovi sa pýta. Marhulovi je najlepší jam. Alebo Jahodovi. Akože nechcem tu kontroverzie vyvolať, ale uvidíme. Keď bude alfa beta verzia Airdriftu, môžem byť tester? Akože to dám každému, že každý môže byť tester. Ja aj nepozeral som to videjko, sorry, ready. Idem na Discord a ideme si pozrieť videjko. Devlog. OK, máme Devlog na YouTube. Musím mať... Ja asi nebudem mať zvuk zapnutý. Takže možno prídeme o nejaký kontext. Je tam zvuk? Nie je tam zvuk. Takže neprídeme o kontext. Či je tam zvuk? Nie je tam zvuk. No vieme sa hýbať. Vieme brať veci, to je cool, čiže asi robíš raycasty. Krásne si daj napíšeš, čo to je, čiže máš na nich nejaké vysvetlenie. Toto je item, výborne, máš aj filič, máš krásny inventár, ktoré sa dá posúvať. Nedajú sa ti swapovať itemy. Ale takto, hej, to sa ti dá presúvať, to je fajn. Nevidím tam quantity, tak možno vieš po jednom zobrať, ale akože mega veľký progres. A možno tam niečo hovoríš? Aha, nehovoríš. A máme tu proste život, máme tu hunger, čiže hlad a máme tu smet. Tie základy krásne máš. A, dobre, tento zvuk som... Tento... A zomierame asi, preto máme tu takéto zvuky krásne, ale vieme sa nájsť, jasné, tam iba on trigger enter. Cool, akože tie základy máš super. Veľa vecí si spravil. Máš proste základné survival systémy, máš interakciu, máš inventár, máš napísané, že koľko je naplnená tá fľaška, akože fakt. A dobrá vec. Takže dajte sub Redislavovi na YouTube, ak chcete vidieť viacej. A z dôvodu neznámych je to nezaradené. Pochvál sa svetu, čo si spravil. Nice, vyzerá to dobre naozaj. Maj sa, Hruškin. Či mám nejakú hru na Google Play alebo App Store? Nemám. Mal som, ale mi to vymazal Google, lebo som to neupdateoval nejaký ten čas. Takže nemám. Pomohol ti taký Ducklock. Kto vie, či chalne, koľko z vás prišlo od Ducklocka? On ma akože nikde nezdieľal nič, iba som spravil video, tak možno keď to mal v názve Ducklock, tak ste došli. Lebo to video ani nejako nespravilo dobré čísla. Najviac, čo spravilo to číslo, je môj short, ktorý má teraz 80 000 videní, či koľko, čo je šialené, prebo aj video, čo som spravil 50 sekundové, že ho toľko ľudí pozrelo. Ale od Ducklocka mi reálne až tak neprišlo veľa ľudí. Nikde to nezdieľal. No, to má 87 000 pre Boha. A to má 4,5 tisíca lajkov, to si viete predstaviť? Ja si neviem predstaviť toľko ľudí, že musel ťuknúť na obrazok.
Teď mi tak napadlo, je nejaká stránka so zvukovými efektami? Netuším. Zvukové efekty som väčšinou kúpil. Je! freesound.org. Tam nájdeš nejaké zvuky. Tam nájdeš hocičo. Nie všetky sú úplne ready na hru, ale prečo som povedal, že nie, tak to neviem prečo. Freesound. Len dávajte pozor na licencie, či to reálne môžete používať ten zvuk. Tu si vyhľadáte, tu uploadujú proste ľudia, tam môžu byť hocičo. Len si to vypočujte a sú fakt zadarmo tie veci. Ale inak odporúčam aj si nahrať nejaké vlastné veci z Audacity, nejako to trošku zeditovať a máte celkom fajn vec. Alebo si kúpiť nejaký pack. Presne ako Reddit napísal, proste, že vieš si kúpiť také veľké packy. Máš tam pesničky a hocičo. Ako vládam C jazyk, ľahšie sa mi bude učiť C sharp? Neviem. Ja akože C-čko som mal v škole, ale nemal som pocit, že sa mi ľahšie už... Alebo neviem. Ono keď sa naučíš hociaký jazyk, tak už potom ľahšie robíš, sa ti učia ostatné, lebo vieš ako to funguje, vieš ako fungujú základné ify, vieš ako funguje základný ten exekúcia kódu, vieš ako funguje proste hocičo takéto. Takže asi hej, keď sa naučíš hociaký jazyk, tak ti to pomôže s učením ďalšieho sa. No jasné, tak ešte, že tu mám ten chat, tak tu máte ďalšie linky. Máme tu Pixabay, kľudne si to pozrite. Ja si pamätujem, že som k tebe prišiel 27.12.2022. Nice, tak 27 dní po štarte YouTube. Matiáš, vitaj. A k tomu inventáru, to som začal včera viac menej, tak sa do toho bijem. V pohode. Vyzeralo to fakt dobre. Ja ten inventár, tiež nie som ešte najviac spokojný s ním. Tuto keď mám zapnutý AirDrift, ja to dám možno na veľkú obrazovku. Mám tuto inventár, ja to viem presúvať takisto ako ty. Mám tam tooltipy, to je tiež fajn, neviem či ty to tam pridáš alebo nie, skúsim to presunúť sem, že to vidíte. Reálne, že mi to popíše, že čo je ten item. Keď kliknem pravým na tom, viem to splitnúť na 30 a 32, alebo hoci ako chcem, potom to viem spojiť, keď je to rovnaký typ itemu. A tu je myslím čestka. Tam má tiež ako keby vlastný inventár. A keď na to kliknem, tak sa mi to dá do inventára. Kliknem. A rovno mi to ide dole do hotbaru, čiže to mám ready, že už teraz viem miniť napríklad s tým. A keď poberiem tie itemy, tak tam mám quantity. Vidíte, že teraz mám 0 tých kameňov. A automaticky mám 3 kamene, ktoré viem potom rozdeliť a tak. A viem kliknúť z týchto vecí tam, že mi to ide automaticky do inventára. A to isté viem kliknúť z inventára, nech mi to ide automaticky do ruky. Trošku taký inventory management a viem pobrať aj tieto veci zo zeme a mám tu všetko inventári. Ale akože základy máš mega dobré. Poďme sa ešte raz pozrieť na toto pred koncom streamu. Takže toto ste hovorili, že sa vám veľmi páči a to som rád, aj mne sa to veľmi páči. Takýto krásny prístav na vzducholode. Ja si normálne viem predstaviť, že tu chodia NPCčka, že tu máš nejaké detaily, barely, lana pohádzané na zemi, všetko, čo sa reálne používa. Tuto mi chýbajú trošku schody, ale to tam pridám. Takto je to na útese, že tuto budú zaparkované tie vzducholode. Tuto krásny ten, nejaký ten sklad. Dosť sa mi to páči. Som rád, že aj vám. Že pôjdeme asi týmto detailnejším štýlom. Ako som hovoril, určite si spravíme ďalší ten... nejaký poll. Ale som rád, že aj na Twitchi, aj na YouTube vyhralo to, čo sa aj mne celkom páči. Používaš Trello? Áno, používam, len to trošku zanedbávam. Trello je celkom fajn na organizáciu kódu a na organizáciu game developmentu. Len... sa mi nechcelo mi to udržiavať, keď som sám v týme v podstate. Poznáš youtubera Daniho? Jasne, poznám. Dokonca mi Dani odpísal na Twitteri. Ja som mu posielal, keď som začínal anglický kanál, tak mi poradil. Je to veľmi dobrý typek. Vtedy ešte nemal ani 1 000 000 subscriberov. Pozrieť Treasure Planet povinne. Ja si to pozriem hneď. Ja si to možno zapnem teraz na telke. Ak presvedčím priateľku. Nech si to pozrieme.
Lebo naozaj to vyzeralo dobre. Ten screenshot z toho je neskutočné. Máš Mac? Nemám Mac. Od koľka let si začal programovať hry? Asi 12? Ja neviem, asi tak. Ty si textúry deláš sám, alebo to sťahuješ? Keď si všimneš, tak tam nie je ani jedna textúra. Všetko sú obyčajné farby zatiaľ. Tieto textúry, to ani nie je textúra, to je iba normál mapa. Aby to vyzeralo, že tam je nejaký ten detail. Toto je celé ploché. Tá stena, je tam iba normál mapa plenkou. To isté, jak toto. Vôbec tam nie je tak vymodelované, to je iba normál mapa. Aj tu všetko, proste ani jedna textúra nejde na celom tomto doku. To je proste všetko iba jednofarebná vec. A nevidíte, no dobre. No, nie som najlepší, stále pripomínam. Tu, bum. A vidíte, to je proste všetko jedna farba, jedna farba. Toto sú normál mapy, to není tak vymodelované. Toto sú normál mapy. A ja keď si pozriem ten materiál napríklad. Ubytovňa krčma, pozriem si normál map walls. Tak ja to viem nastaviť jednoduchým takýmto, že akú normál mapu tam mám a ako silná má byť. Teraz som to vypeckoval. To je proste obyčajná normál mapa, ja si viem nastaviť jej silu. A tak, keď ju tam nedám na nulu, tak takto vyzerali tie steny, vidíte, nie je tam žiadny detail. Ale jednoducho takou obyčajnou normál mapkou to viete zmeniť krásne. A viem tam zmeniť, keď to chcem kamenné. Bum, je zrazu kamenný. Akože nevyzerá to fajn, ale vidíte proste tie možnosti. Iná kamena, iná kamenný dom. Takto, takýto. To už proste fakt. Keď dám fix now, tak to opraví aj tieto divné veci. Že to dá dobré svetlo na to. Teraz ono to zmenilo celý vibe tej budovy. Zrazu to sú reálne steny. A takto tu viem dať hocičo. Také to trošku iné. To keď tam tiež fix now, tak sa to fixne. Viem si to dať do druhej strany. Veľa ti zmenia tie normál mapy. Keď to vrátim na obyčajnú, tak takto sme tam dali ten detail trošku. To je super, na to sa pozri. Určite sa pozri. Vieš, proste takéto sú tu sem hodiť, nastaviť ich silu a zrazu obyčajné farby ti prídu na, ako keby boli vytexturované. To je si s týmto. To je iba normál mapa na žltej ploche. Ale ďakujem, Fighter, že si mi pripomenul ten script capture, lebo by som vám to tu ukazoval pol hodinu. A nič z toho. Toto som čítal. Znáš hru My Summer Car? Znám, ale nehral som to ešte. Aj Vaspro mi pripomenul scénu, díky moc. Jak si tam pridal tie detaily, či je to nejaký skript? Nie je skript, to má Unity v sebe. To je úplne jednoduché, proste si ťahneš takýto obrázok. To sa láže normál mapa, keď to vygoogliš, tak ti nájde milión, daj že Wood normál map a nájde ti nejakú. A potom klikneš iba na materiál, ktorý chceš zmeniť. Ja viem, že tento mám teraz na stenách, práve tento. A to isté, nepáči sa mi táto farba, ja to viem jednoducho zmeniť. Ja viem ten takto prispôsobiť, ako len chcem. Reálne viem spraviť hocičo s tým domom. Spraviť RGB dom, prečo nie. Ale teraz už nenájdem tú farbu nikdy, Ctrl Z, Ctrl Z. Tie normál mapy, tu sú dole, normál map, a je to video aj na streame, to som rád. Tu viete silu tých normál map nastaviť. A hoci akú si stiahnete, tak viete proste blbosť ju pridať do tej hry. A iba to tak drag and drop sem a zrazu to máte. Potom keď vám vyskočí, že toto nie je nastavené ako normál mapa, že to je ako obrázok, tak stlačíte. A zrazu vidíte, že sú tam také maličké detaily, úplne maličké. A vôbec to nezabere performance, vôbec to nezabere nič. A zrazu máte úplne iný štýl budovy a ľahko s jednou textúrou to viete takto zmeniť. Mramor? Není problém. Dáme tam mramor, dám fix now a zrazu máme takú mramorovú stenu. Fakt veľa vecí sa dá spraviť. Ako som na Twitteri? Asi sipkodev, vyskúšaj to vyhľadať. Borci, ale budeme končiť pomaly. A som rád, prebehli sme si, postavili sme toto. Ukázali sme, stali sme si pol na tieto dve budovy, čo sa mi teraz vymazali, lebo som dal play. Štýl sme si prebrali, ukázal som vám moje staré hry a hlavne sme pokecali. Takže som veľmi rád, že tento stream bol taký celkom produktívny. A že som si nesadol celý čas. Ja väčšinou tak v polke streamu si sadnem, že už mi stačí. Ale dneska sa mi nejako dobre stálo popri tom.
Je to mega, doporučujem, až tam 50, je tam 50 hodín kontentu, ok, cool. Možno si niekedy zahráme nejakú tú hru. Ja som skúšal Valheim hrať na streame, ale... nie až tak veľa ľudí prišlo kúkať. Asi vás zaujímavé viacej gamedev, a čo rozumiem. Preto ste dali follow, preto ste dali subscribe, len... Niekedy... Nemám chuť na gamedev, ale mám chuť streamovať. Takže dáme si niekedy aj také streamy, aj keď tu budú traja ľudia. Aspoň pokecáme. Zajtra to skúšiš? To som rád, Matiáš. Som rád, že som ťa naučil. A Mr. Brokovnica, o celý stream si prišiel. Ale nebojte sa, bude záznam aj na YouTube, aj na Twitchi, takže si vieš pozrieť celý záznam. Borci, díky moc, že ste tu boli. Bola to zábava. A vidíme sa... Dajme tomu, že v útorok. Že by sme dali ďalší stream. Nič nesľubujem. Ak sa pridáte na Discord, tak tam dostanete notifikáciu, keď pôjdem von. Alebo ak dáte follow na Twitchi, alebo subscribe na YouTube a zapnete tie notifikácie, že by ste dostávali, tak proste budete... Pipne vám, keď pôjdem live. Dobre, dobre. Díky moc. A... Yes. Majte sa.